Dobre, takže čo vám, čím vlastne my chceme pokračovať, Boris to tu už naznačil, prekonali sme, dúfam, všetky tieto problémy s káblami. No, rozprávali sme o Windows servery dosť, rozprávali sme o nejakých detailoch sieťovania atď. A v podstate teraz sa tú story ako keby pokúsime celú spojiť dokopy. A to v takom zmysle, že chceme vám vlastne ukázať, akým spôsobom sa celá tá suita tých nových produktov, to znamená Windows Server a System Center ako celá rodina, ako by sa mala správať v prostredí dátového centra. Od nás často počúvate, alebo teda už nielen od nás, ale v podstate teraz to tak trhom veľmi znie a ten trend je taký, že všetko smeruje nejakým spôsobom do cloudu. Vysvetlím, čo myslíme pod tým slovom cloud, aké sú možnosti a tak ďalej, ale primárna otázka teda vlastne znie, že čo to cloud je a prečo by sme sa ním vôbec mali zaoberať? Prečo, počul som teda párkrát také, že prečo nám tlačíte do hlavy nejaké nové buzzwordy a využijem to vôbec, nevyužijem to? Takže v podstate hovoríme o tom, že cloud je, nazvime to, virtualizované dátové centrum verzia 2.0. Ja sa potom dostanem k nejakým charakteristikám, budem slajdovať len veľmi krátučko a potom už chcem teda rovno prejsť k tomu, čo vám chceme reálne ukázať. Čiže, čo myslíme pod tým cloudom? Keď začneme hovoriť o cloude, nemyslíme tým primárne to, že presunte sa do nejakého nášho dátového centra. Treba teda rozlišovať medzi verejným cloudom a privátnym cloudom, pretože to, čo funguje vo veľkých dátových centrách, ktoré máme my, alebo ktoré majú aj iní dodávateľia, to je to, čo nazveme teda verejný cloud. Potom samozrejme tieto isté princípy, ktoré sú tam využívané, vy viete aplikovať do svojho vlastného dátového centra a to je niečo, čo voláme privátny cloud. To sú tam práve taký ten strach z toho, že dávam dáta niekam verejne a tak ďalej, práve je eliminovaný týmto, že tie dáta sú stále u vás a netreba sa o to báť. Ani v tom verejnom cloude sa ich koneckoncov netreba báť, ale ľudia sa toho boja. A potom prichádza niečo, čo nazveme tzv. Hybridný cloud. To znamená, že pokiaľ máte dátové centrum, ktoré má nejaké charakteristiky, pokiaľ máte dodávateľa, ktorý má vlastné dátové centrum, vy vlastne viete robiť riešenia, viete tie aplikácie a systémy urobiť takým spôsobom, že časť ich beží tam, časť ich beží u vás, podľa toho, ako potrebujete. Tých nejakých takých patternov je viacero. Vy môžete buď expandovať do cloudu verejného, pokiaľ potrebujete nárazovo viacero serverov, keď ich nepotrebujete, tak ich zase vypnete a máte len svoje. Tých možností je v princípe viacero. Sú firmy, ktoré v podstate migrujú komplet celé do cloudu. Že už teda nechcú mať vlastnú infraštruktúru, ale sú celé komplet v nejakom dodávateľskom cloude. Takže to je asi tak veľmi, veľmi v skratke. Ja teda, aby sme túto po obede nezaspávali, prvé, čo chcem ukázať, je ukázať, ako funguje náš verejný cloud a chcem to ukázať kvôli tomu, aby ste videli, že aké to môže mať charakteristiky a zároveň to je príklad toho, ako my prostredníctvom Windows Server a System Centra vlastne chceme dosiahnuť, aby niečo také bolo možné aj vo vašom vlastnom dátovom centre. Čiže veľmi rýchla len teda ukážka, už sme to tu spomínali do obeda, virtualizácia čohokoľvek, čiže toto je rozhranie nášho Windows Azure, čo je teda verejný cloud, ktorý poskytujeme zákazníkom, ktorý teda môžete využívať aj vy. V princípe, čo chcem spraviť, tých možností je samozrejme X. Ja sa budem teraz pohybovať na tzv. Tej úrovni infraštruktúry ako služba, to znamená, že budem chcieť bežať nejaké virtuálne mašiny v tom dátovom centre. Čo na to potrebujem? Potrebujem v prvom rade vytvoriť si teda, nemusím, ale je to praktické, vytvoriť si nejakú sieť, nejakú virtualizovanú sieť, pretože povedzme, chcem mať to dátové centrum Microsoftu ako rozšírenie svojho vlastného dátového centra. To znamená, že mal by som približne dodržiavať nejaké tie adresné pravidlá, ktoré sú zavedené v mojej vlastnej firme. Takže chcem tie server dať na nejakú sieť, ktorá potom teda bude koherentná s tým, čo mám u seba. Čiže v našom prípade je to teda veľmi jednoduché. Vytvorím si virtuálnu sieť, dáme nejaký názov, VN. Tak, môžem jej dať nejaký DNS server, svoj, verejný, Azure-ový, akýkoľvek, je to v princípe jedno, pre túto chvíľu to vynechám, nie je to povinné. A zároveň, tuto vidíte, že viem vlastne nakonfigurovať pripojenie do mojej vlastnej siete. Môžem, ale nemusím, zase tých možností je viacero. Viem teraz spraviť site-to-site VPN-ku, to znamená, keď mám nejaký VPN-kový device niekde vonku, viem ho vlastne pripojiť do Azure, tým pádom sa stáva Azure vašim vlastným dátovým centrom. Nemusí to byť teda už len device, môže to byť Windows Server 2012, ktorý vie práve v roli
remote, RRAS, vie sa tváriť, alebo teda vie fungovať ako, ako takýto VPN-kový device. Čiže vy vlastne ukážete Azure, na tejto IP-čke je môj VPN-kový device a vlastne viete si to dátové centrum tam pripojiť. Nebudem to robiť, lebo žiaden device nemám nakonfigurovaný. Čo chcem ukázať je toto. Keď hovorím teda o tom, že viete si postaviť tú sieť, tak aby teda reflektovala vaše nejaké tie pravidlá adresovania, viem si vybrať. Tu sú tie tri spomínané internetové rozsahy, ktoré sme videli v tom RFCčku do obeda, čiže vlastne viem si vybrať z tých troch, pravdepodobne iné asi vo firme nemáte, predpokladám, alebo teda zákazníci dúfajme, že nemajú, tak si poviem OK, chcem mať, dobre, pôjdem do desiatkového rozsahu, chcem mať desiatkový rozsah, chcem ho využiť celý, čokoľvek, a vytvorím si nejaké subnety, čiže poviem si, že OK, tak DMZ-ka bude fungovať na takomto rozsahu, chcem tu mať takýto počet IP-čiek, vytvorím si nejakú infraštruktúrny subnet, tak tomu zase poviem, že chcem, aby adresoval takto, vytvorím si nejaký klientský subnet. Pointa toho celého je tá, že vzhľadom na to, že využívame práve tú virtualizáciu sieti, ktorú tu Boris spomínal na začiatku, som schopný takto transparentne vytvoriť si virtualizovanú sieť. To znamená, že mňa nezaujíma, čo je, ako fyzicky vyzerá sieť, ktorá beží v našom dátovom centre. Ja som si na tej virtuálnej vrstve práve vďaka tomu NeoGRE vytvoril vlastnú sieť. X iných zákazníkov má rovnaké siete s rovnakými IP-čkami a tak ďalej. Nevidíme sa navzájom, je to len moja vlastná sieť. Môžem si tu vytvoriť, koľko chcem vlastne tých subnetov. Takže mám nejakú takúto sieť, OK, poďme na ňu umiestniť nejaké servere. Takže vyberiem si virtuálne stroje. Vidíte, že mne už tu jeden beží. Ja som ho do obeda vytvoril, potom sa k nemu vrátim. No viete, keď sme pri tom, tak... Windows Azure si viete vyskúšať, ja som to tu nechal vlastne otvorené, máte tu free trial, čiže viete si vlastne spraviť 90-dňovú triálku a viete vlastne tie služby tam vyskúšať, takže nemusíme dávať voľné vstupy, je to takto, za 3 mesiace sa toho dá v celku dosť poskúšať. Pardon? Trošku permanentnejší prístup, nie? Na 90 dní. Tí programátori musia z niečoho žiť, obávam sa, že to nebude také jednoduché. Takže takto si ja viem vlastne vyskladať akékoľvek množstvo serverov, aké potrebujem. Viem ich umiestniť na tú sieť, akú potrebujem, viem si to vlastne extendnúť k sebe a takýmto vlastne v priebehu minút si viem vytvoriť servere, ktoré následne môžem využívať. Nechcem zachádzať do detailov, lebo toto nie je v podstate obsahom toho, čo chceme dneska rozprávať. Ukazujem to kvôli tomu, že neskôr sa vrátim k tomu, takto by to mohlo fungovať v rámci teda buď vás, alebo vášho zákazníka, ktorému to nasadzujete. Dôležitá je vlastne tá rýchlosť, ako som schopný takéto veci nasadzovať. Potom to praktické využitie, vidíte, že mám túto SQL-ko, ktoré som si vytvoril pred obedom. Je to štvorjadrové, má to 28 giga RAMky, ak sa nemýlim. Niekde tam beží, ja sa naň viem normálnym RDPčkom konektnúť. Myslím, že som dal takéhoto užívateľa. No. A keď sa tá sešna nakopne, tak vlastne budem mať, mám teraz k dispozícii čierno-čiernu tmu. Tak. A vlastne vidíte, že toto je môj server, ktorý som si rozbehol. Ukážem teda server manager, vidíte, že je to štvorprocesorový 28 GB RAMka a môžem ho v priebehu minút naozaj začať využívať. Mám tu niekde SQL-ko, SQL Server Management konzola. Vlastne takto som si v priebehu pár minút vytvoril SQL server, na ktorom som schopný pracovať, vyvíjať a tak ďalej. Čiže toto je tá pointa toho, ako by mal fungovať cloud. Čiže som schopný si vyprovižňovať tie zdroje, ktoré potrebujem, som schopný tam nakonfigurovať v princípe úplne všetko. Ja vám to zdvihnem.
Takže toto je ako keby, toto je podstata cloudu pre mňa ako užívateľa. Keď hovoríme o užívateľovi cloudu, tak nehovoríme teda, predpokladám, o koncovom užívateľovi, ktorý z dlhej chvíle si bude tuto provižnovať nejaké servere. Hovoríme skôr o, povedzme, nejakých vývojárskych tímoch alebo o projektoch. Pokiaľ dorazí nejaký projekt, ktorý sa ide implementovať, klasicky poznáme to, čaká sa, než dorazí železo, potom zase nejaký problém, zase niečo, tak v princípe ten scenár testovania o verejnom cloude je v súčasnosti veľmi populárny práve kvôli tomuto. Vy ste schopní vlastne vyvíjať túto dokonca. Napríklad u nás je také pravidlo v rámci nášho konzultingu, že oni keď dodávajú projekty, tak v podstate si dávajú ako podmienku, že ich, keď nie sú nejaké samozrejme špeciálne okolnosti, že budú vyvíjať práve vo verejnom cloude. Proste je to najrychlejšie, je to asi najpraktickejšie. Takže takto nejako funguje verejný cloud. Ukázal som vám z neho asi tak jednu 800 tinu, ako sa to tak dá povedať. Možno ešte len takú poslednú vec, že mám tu teda server, mám pocit, že by som k nemu potreboval pridať nejaký ďalší diskový priestor, poviem si OK, k tomuto serveru potrebujem mať 1 terabajtový disk, dávam 23, lebo to má nejaký overhead, takže takto vyprovižnuje sa a za chvíľku ten server bude mať pripojený nový terabajtový disk. Môžem ich tam nacvakať, ako hovorí Boris, až do 16. Závisí od toho, aký je to veľký server. Čiže toto je, nazvime to, ten ideálny spôsob, ako by mal fungovať cloud. Toto isté je možné dosiahnuť aj v rámci vlastne interného dátového centra, práve prostredníctvom Windows servera a rodinný systém center. Ty chceš niečo asi povedať, že? Ja som chcel len dodať, že naozaj kľudne ten Windows Azure využijete, ak chcete spoznať 2012. Nemáte si to kde nainštalovať, chcete si vyskúšať migráciu z 2008.2 na 2012 ku file server preklopiť, chcete si vyskúšať DC-čka, pokojbeť. Dátové centrum s virtualizáciou na svojej sieti s operačnými systémami veľa pár minút máte postavených x serverov. Tak. To som v tom. Má tam nejaké limity, napríklad ste videli, že ja som si mohol vybrať vlastne až do, ak sa nemýlim, 8-jadrového stroja z 56 GB RAMky, tak myslím, že tieto najväčšie servere sa tam nedajú vybrať v tej triálke. Je to, myslím, obmedzené aj na storage, ako sú tam nejaké obmedzenia, ale nie sú podľa mňa žiadnym spôsobom obmedzujúce v zmysle toho, čo chcete vyskúšať. Proste tieto najsilnejšie servere tam asi v tej triálke neurobíte, plus nejaké takéto veci, ale nie je to obmedzené tým, že túto funkčnosť vám nedáme. Dáme vám ich komplet všetky, akurát, že budú nejakým spôsobom orezané na performance, povedzme. Performance v tom zmysle, že napríklad tento najsilnejší server tam asi nevytvoríte. Je tam nejaký limit na storage, myslím, že je tam tera storage. Od toho sa potom odvíja aj ten počet serverov, lebo každý server si vytvorí vlastné VHDčko. Jedno má, myslím, 127 giga, hej, to štandardné. Takže nejaké takéto veci tam sú, nedržím ich všetky hlave, neviem povedať, ale na tom webe je to všetko napísané. Veľa našich zákazníkov a partnerov začalo tým, že začali vyvíjať na tej triálke a potom postúpili vyššie. Čiže ako nestretol som sa s tým, že by niekto povedal, že to, čo je tam v dispozícii, je nepoužiteľné. Takže asi tak hovorím, na tom webe to niekde je, neviem, môžeme sa potom k tomu vrátiť, ale má to teda, hovorím, pár obmedzení, ale technicky z toho, ako keby z rozsahu toho, čo môžete využiť, je tam napríklad Active Directory, je tam Hadoopový cluster si viete spraviť. Toto všetko sa dá, ale hovorím, je tam nejaké, povedzme, obmedzenie. Možno, že je tam aj počet virtuálnych mašín, neviem, priznám sa. Nech sa páči. Pardon? Mhm. No, tak ako som spomínal, vy si vytvoríte virtuálnu sieť. Vytvoríte si tú virtuálnu sieť, na ktorú postavíte server. A zároveň teda prostredníctvom toho VPN device-u vlastne si vytunelujete site-to-site VPN-ku práve do tej siete, ktorá je tu. Následne máte tie servere k dispozícii tak ako hoci ktorý iný. A to, čo už potom zaradenie do domény a tak ďalej, tak to už potom na nich, to sú tie aktivity, ktoré by ste vykonali, aj keby ste si ho postavili u seba. On tu není v žiadnej domene, workgroupa, ale proste tým, že ho máte ako keby vo vlastnom segmente siete, tak máte nad ním plnú kontrolu, takže ako keby ste ho mali doma. Asi tak, normálna VPN-ka. Áno. Napríklad,
Presne tak. Presne tak. Áno. To je presne ten scenár, lebo na to sa samozrejme veľa ľudí pýta, že OK, tak ja keď si vytvorím niečo v tom verejnom cloude, tak nenastane taký ten tzv. Vendor lock-in, že už sa mi nepodarí od vás nikdy odísť. No nie je to tak práve kvôli tomu, že pokiaľ máme teda tuto niekde Azure, toto je akože teda oblak, tuto je vaše vlastné dátové centrum a tuto môže byť dátové centrum nejakého poskytovateľa služby, tak to nazvem, že poskytovateľ. Tak, podstatné je na tom to, že tá technológia je tá istá. To znamená, že vy pokiaľ vo vašom dátovom centre bežíte hyperovú virtualizáciu, to znamená, že tie virtuálne mašiny sú VHDčka, vy máte absolútnu voľnosť, ja som to tam neukázal, lebo hovorím, je to trochu mimo skoupu toho, čo tu chceme dnes ukazovať, iba ako ilustrácia. Vy môžete zobrať svoj vlastný server, to VHDčko, a posunúť ho do Azure a bežať ho tam. Vy keď si vytvoríte nejaký server v Azure, tak isto si viete to VHDčko zobrať a bežať ho u seba. Samozrejme sú tam zase nejaké limity, že pokiaľ niečo presúvate od seba sem, pokiaľ to má mať nejakú viazanosť na špecifický hardware, driver a takéto tie veci, ktoré proste tuto my nemáme ako vyriešiť, tak to samozrejme nie. Čiže hovorím, nejaké limity tam samozrejme sú, nejaké technologické, ale nemyslím, že závažné. Proste viazanosť na hardware, musí mať dynamickú IPčku a ešte pár takýchto vecí. Ale ako inak, môžete presúvať ako chcete. A podstatné je teda to, že samozrejme vy môžete ísť, alebo teda zákazník môže ísť aj do modelu, že dobre, OK, tak nechcem to bežať u seba, ale ani to nechcem dávať niekam do Dublinu alebo kde. Tak samozrejme je množstvo lokálnych poskytovateľov dátových centier, ktorí tiež bežia na Hyper-V. Pokiaľ on beží na Hyper-V, tak vy zase viete spraviť presne toto isté, viete spraviť tu. Čiže viete ten model v princípe urobiť to VHD, tam vie vlastne lietať podľa toho, ako potrebujete. Čiže tá voľnosť tam je v podstate akákoľvek. A z toho potom vyplývajú potom aj tie scenáre, lebo samozrejme, vy si viete, zatiaľ je to v teste, myslím, že to Boris spomínal, vy viete využívať Azure ako backup. Už tu do obeda boli spomínané rôzne štandardizačné inštitúcie a tak ďalej. NIST je National Institute of, ty by si možno mohol vedieť, proste skrátka amerického štandardizačného inštitútu pre technológie, ktorý teda vydáva rôzne usmernenia, rôzne štandardy a jeho definícia cloudu je vlastne zložená z nejakých takýchto piatich charakteristík. Prvá je tá, že by mal mať tú charakteristiku self-servisu. To, čo ste teraz videli, ja som si sadol a sám som sa obslúžil. Sám som si postavil tie mašiny, nemusel som sa o to žiadnym spôsobom, nikto iný sa o to nemusel starať, žiaden admin tam teraz neprovižnoval nejakú mašinu, to celé robilo to dátové centrum automaticky. Čiže toto ja tomu užívateľu by som mal dať do ruky. Pointa je teda tá, že ktokoľvek, odkiaľkoľvek by mal tú možnosť vlastne získať tieto zdroje. Resource pooling hovorí o tom, že väčšinou v tom dátovom centre sa nestretávame s homogenizovaným prostredím. Proste máte železo také, diskové pole také, potom nejaké iné storage, proste je toho veľa a vy by ste vlastne mali byť schopní tie zdroje dať do nejakých tzv. Tých púlov a tie vlastne poskytovať. Čiže príklad by som možno použil to, čo ukazoval Boris, to bol teda Storage Spaces. Ja zoberiem všetok storage, ktorý mám, dám ho do nejakého managementu, a následne vlastne tomu užívateľovi, alebo teda tomu, aj už nazvime ho užívateľ, sa vlastne javí celý ten objem. Proste dávam ti dispozícii 40 tera storage. A on nevie vôbec o tom, že tam je taký disk, tam je taký. Čiže to je ten resource pooling. Zoberiem všetky mašiny, zoberiem ich procesorový výkon a tie dám k dispozícii tomu užívateľovi. Dám tam nejaké charakteristiky, to uvidíme, ale v podstate abstrahujem od toho železa, ktoré sa mi bála v tom dátovom centre. Elasticita zase znamená to, že ja som to tam neukázal, ale ja som vlastne schopný urobiť nejaký ten scale-out, chcem mať viacej serverov, OK, postavím si 2, 3, dám ich proste do klastra, môžem s nimi robiť proste, môžem ich tam naklikať, koľko chcem, alebo, to som tam neukázal, ja som tú mašinu vytvoril nejakú a poviem si zabehu, že OK, tak potrebujem viacej pamäte, potrebujem viacej procesorov, mal by som byť schopný vlastne ten performance tej mašiny vlastne zvýšiť takýmto spôsobom. Čiže cloud by mal, sa tak hovorí, že by mal vzbudzovať dojem nekonečného výkonu, čo je samozrejme relatívne, ale mal by som byť teraz schopný si tam toho naklikať, koľko chcem. A to stále platí teda aj pre ten privátny cloud. No a to posledné, ten measured service, to je práve to, že ako funguje, to nás dostáva k tej vašej otázke, že ja v tom cloude platím za to, čo reálne využívam. Čiže
presne ten scenár, pokiaľ máte nejakú službu, ktorá je využitá iba pár mesiacov do roka, ináč nie, tak nemáte nakúpené železo, ktoré tam proste čaká, než to príde, ale iba v tom momente, keď to potrebujete, tak vlastne si potiahnete slider, vyprovizuje sa ďalších 10 serverov, bežia 2 mesiace, potom sa vypnú a vlastne platí sa len za tie 2 mesiace. Toto je taký teoretický scenár, je, poznám teda na Slovensku veľmi, veľmi málo firiem, ktoré majú nejaké, nazvime to, vnútorné zúčtovania medzi sebou, že povedzme oddelenia platia ITčku za služby. Je toho veľmi veľa, ale postupne to začína. Čiže už sú také, hlavne tie medzinárodné firmy, kde slovenská pobočka si môže objednať mailboxy v centrále v Nemecku a platí per mailbox toľkoto a toľkoto peňazí ročne alebo mesačne. Zatiaľ to tu nie je, ale môže to tak byť. Už sú firmy reálne, ktoré vidíme, že im ponúkajú, teda hlavne hovorím tieto medzinárodné, že dostávajú ponuku z centrál svojich, pokiaľ chcete mať virtuálne mašiny na nejaké projekty, my vám ich ponúkame za takéto a takéto ceny. Čiže pre mňa je to taký teoretický model, ale v princípe to speje k tomu. Takže toto je tých základných 5 atribútov a my sa budeme snažiť maximum z nich dosiahnuť v rámci toho, čo budeme ukazovať. A teda posledný slide, ktorý chcem ukázať, vlastne dva, a potom už ísť teda do niečoho reálneho, je tento slide. OK, no, tie čierne slajdy, to asi není dobrý nápad. Nevadí. Každopádne, aby sme si teda vysvetlili ešte raz to, že čo my pod tým cloudom stále ako keby myslíme, pretože veľakrát sa stávame s tým, že no jasne, však my už virtualizujeme. To je pravda, jasné, a cloud je závislý na virtualizácii, virtualizácia je jeho absolútne primárnou súčasťou, ale je to ešte ako keby niečo naviac. Čiže toto je taký slide, ktorý som si vyťahol práve, prebiehal minulý týždeň TechEd v New Orleans, kde sa teda ohlasoval nový server a tak ďalej, tak som dneska ráno posťahoval nejaké prezentácie a táto sa mi veľmi páčila. Kvôli hlavne tomu druhému slajdu. Rozdiel medzi tým optimalizovaným dátovým centrom a cloudom. Niečo sa tam zbehne. Optimalizované dátové centrum je konsolidované, manažované, virtualizované, nákladovo efektívne, bla bla bla. Proste to ideálne dátové centrum, ktoré už často vidíme, nie je povedzme v 100%, ale všetci sa o to snažia, aby mali naozaj dobre fungujúce dátové centrum, ktoré je založené na virtualizácii. Ale to ešte nie je ako keby ten cloud. Tie procesy sú často také, že hovoríme z vlastnej skúsenosti, čo vidíme, že naozaj, keď vzniká nejaký interný projekt, alebo externý, alebo čokoľvek, tak tie procesy, ktoré smerujú k tomu, že požiadam si o takýto stroj, požiadam si o takúto virtuálku, o prístupy tam a tam, proste stále je to dosť často založené aj na papierovaní a e-mailovaní a tak ďalej, proste chýba tam tá dynamika toho celého cloudu. A to je presne to, čo my sa tu snažíme dosiahnuť, čiže poolované zdroje, to som spomínal, automatizácia, to je ten základ. To, čo ste teraz videli, že ja som si vytvoril virtuálnu mašinu, naklikal som si ju, dal som tam užívateľa, veľkosť toho stroja, kde má bežať virtuálny stroj, kde má bežať sieť a tak ďalej, to celé, keď som ja teda odklikol tú požiadavku, sa automaticky vyprovižňovalo. Naozaj nikto tam nebežal niekde v Dubline a neklikal mi môj stroj. Čiže automatizácia je presne to, čo potrebujeme a ten systém center na to umožní, ako práve budeme vidieť. A plus teda tie self-servisy a tak ďalej a tak ďalej. No, to je ako keby nejaká taká technická teória a základná otázka, ale teda znie tak, že prečo by som to vlastne mal akože celé robiť? Ja sa tuto preklikám tam, kde som chcel byť. Moment. Toto je, hovorím, čerstvá prezentácia, ešte včera rástla na strome. Tak, toto je, asi to nebude vidieť, ale ja vám teda aspoň o tom porozprávam. Keby to ešte svietilo, tak. No, myslím, že to asi nevidíte, že? Ja to teda s ťažkosťami vidím. Nevadí. Je to slide, ktorý hovorí o tom, že vlastne zosumarizovali viac ako 150 cloudových projektov, ktoré robili títo konzultanti a snažili sa odpovedať na otázku, že prečo ako vy ako zákazník sa vôbec do tých cloudov púšťate. Lebo hovorí sa o rôznych veciach, že čo to má priniesť a v podstate, keď pôjdem sem, tak aké benefity od toho vlastne očakávate? A tuto je vidieť, teda keby to bolo vidieť, tak je vidieť, že 80% tých ľudí v podstate očakáva zníženie nákladov a nejakú IT efektivitu. A IT efektivita je presne to, čo som teraz ukázal. Proste ja som si za 5 minút naklikal 3 servere alebo 2 a mal som ich plne k dispozícii. To je presne to, na čo sa často naráža. Čiže toto by mal akože v teórii ten cloud priniesť, jednoducho, že všetko to bude fungovať. Čo je krásna idea, ale väčšinou realita je trošku iná než takéto slajdy pekné, takže je akože tá cesta k tomu dlhá. No, minimálne dobrá správa je, že
máme na to prostriedky, ako to dosiahnuť. A to je to, kde už sa teda chceme ako keby dostať k tej reálnej technológii, ktorú vám vlastne chceme ukázať. Takže máme tu teda nejaký scenár. Boris tu začal s tým systém centrom. Čiže máme tu scenár, v ktorom máme virtualizované dátové centrum, ktoré poskytuje cloudové služby. A využívame v ňom vlastne všetky komponenty systém centra. Nebudeme sa venovať všetkým, pretože toto je workshop, na tomto dátovom centre robím workshopy, ktoré proste trvajú 8 hodín a tak ďalej, proste ide sa do detailov, čiže ja to len tak nejak zľahka prebehnem. Pokiaľ vás čokoľvek napadne, tak samozrejme vás zastavte a opýtajte sa. Čiže ukážeme tie hlavné komponenty a ako by to malo fungovať. Tak, aby som vás teda uviedol nejako do celej tej problematiky. Čiže to, na čo sa teraz pozeráte, je rozhranie System Center Virtual Machine Manager. Ja možno to aj takto spíšem, aby sme teda vedeli, o čom hovoríme. Takže dátové centrum alebo cloud v našom ponímaní rovná sa Windows Server 2012, to už sme tu rozoberali, a potom rodina System Center 2012, v súčasnosti Service Pack 1. No, a čo všetko tam máme a čo všetko využívame? Využívame teda System Center Virtual Machine Manager. Krásne skratky. Ako jadro celej tej správy, proste má virtualizované dátové centrum, cez Virtual Machine Manager by som mal byť schopný spraviť drvivú väčšinu tých administratorských taskov, ktoré súvisia s tým, že ho prevádzkujem, že provižnujem to železo, poskytujem virtuálne mašiny a tak ďalej a tak ďalej. A potom samozrejme, ale to dneska nebudeme teda robiť, System Center Configuration Manager, SCCM-ko, ktorý štandardne dohliada na tú správu, proste pečuje, robí tie svoje aktivity, ktoré má. Ten dneska nebudeme asi riešiť, lebo však to asi nedáva nejaký veľký zmysel. A potom podstatný je SCOM, čiže System Center Operations Manager. Na to, aby som bol schopný tie služby poskytovať, musím vedieť, či mi to beží, alebo či mi to nebeží. Keď sa mi užívateľ sťažuje, že niečo mi nefunguje, alebo mám nejakú službu pomalu, mal by som vedieť, že teda pozrieť sa niekam a zistiť, že aha, tak tu je ten problém. To, čo Boris spomínal, a teda ukážeme si to snáď, ak ostane čas, práve to, že mám aplikáciu, ktorá koncovému užívateľovi sa javí, že ide pomaly. Tá klasická požiadavka, ide to pomaly. No, čo je teda pekné, ale ja by som mal byť schopný zistiť, že čo je tým dôvodom, že padol not cluster, alebo je zle napísaný kód, alebo kde ten problém vlastne je. Dobre, potom máme System Center Data Protection Manager na zálohovanie. Ten tu nemáme pokrytý, alebo teda je tu, ale nemáme s ním zatiaľ v pláne dneska asi moc riešiť. Potom máme, čo tam všetko, System Center Orchestrator, ORCH ho nazvem, a orchestrátor je presne ten spôsob, akým automatizujeme tie činnosti v dátovom centre. Ľudia moc nepoznajú tento produkt, my sa ho snažíme tak viacej propagovať, lebo všetci poznajú SCOM, všetci poznajú Configuration Manager, niektorí VMM-ko, ale orchestrátor nepozná skutočne takmer nikto. Ale teda už je to lepšie, než to bývalo. A v podstate orchestrátor je práve to lepidlo medzi tými všetkými systémami, ktoré mi umožní automatizovať tú požiadavku. My si to potom ukážeme, ale práve to, že som bol schopný naklikať si tam nejakú požiadavku, chce mať takýto server, má bežať tu, má sa volať takto, má mať takéto charakteristiky, až do toho bodu, že som ho dostal, o to sa tam postaral práve orchestrátor. Že on zobral tie systémy, ktoré sú v tom dátovom centre a postupne vlastne vykonal ten proces. Čiže môžeme to nazvať kvázi to, čo poznáme ako business process management, že vlastne niečo manažuje procesy v rámci firmy, tak toto manažuje procesy vlastne v rámci toho dátového centra. No, na čo som ešte zabudol? Myslím, že 8 ich tam je, že? Service manager, no, to som presne chcel. System Center Service Manager, asi takúto skratku to má. Service Manager ako za prvé umožňuje správu CMDB, alebo teda konfiguračnej databázy, čiže pokiaľ chceme robiť všetky tie ITIL-ové záležitosti a tak ďalej, tak Service Manager je dobrý začiatok a zároveň mi ale poskytuje práve ten samoobslužný frontend. To znamená, že to, čo som ja teraz robil kvázi v tom Azure, som si tam niečo teda vybral a urobil, to isté mi poskytuje Service Manager v rámci tej firmy. Service Manager je normálny systém na správu požiadavek, čiže vy vlastne viete tam sprocesovať od takých tých klasických požiadavek typu vytvorte mi nový mailbox, alebo ja neviem, proste doneste nám nový toner, až po teda takéto komplexné požiadavky, ktoré vlastne súvisia s dátovým centrom, službami dátového centra. No, potom máme System Center App Controller.
ku ktorému sa tiež dostaneme. Áno, áno. A potom vlastne posledná vec je System Center Endpoint Protection. Tak, čiže antivírová ochrana tých serverov, ktorý tu tiež dneska teda nebudeme riešiť, lebo je to mimo scope. Čiže zameriame sa hlavne na Virtual Machine Manager, Operations Manager, Orchestrator a Service Manager. To sú, dobre, aj na ten App Controller. Toto sú veci, ktoré, pokiaľ si rozbehnem v datovom centre, mal by som byť schopný poskytovať naozaj dobrú službu. Takže poďme sa na to teda pozrieť. Keď som hovoril o tom zdieľaní zdrojov, alebo teda tom resource poolingu, že zoberiem všetko, čo mám a dám to nejako dokopy a budem to poskytovať ako službu. Takže Virtual Machine Manager by mal umožniť všetky tieto veci vlastne robiť. Tak, odkiaľ začnem? Vidíte tu nejaké základné overview toho, čo mi v tom datovom centre beží, teda to sú tie klasické veci, ktoré by takýto nástroj asi hocijaký mal poskytovať, čiže vidíte, že mám tu 4 hosty, na ktorých to beží, beží tam 93 virtuálnych mašín v súčasnosti, mám dokopy 512 GB rámky, 12 tera storage, 202 virtuálnych procesorov, 128 fyzických procesorov a nejaké základné charakteristiky teda toho, jak to celé beží. Čiže to je môj pohľad na to, čo vlastne mám. Ideálny stav by mal byť teda taký, že ja ako administrátor takéhoto virtualizovaného dátového centra vlastne som schopný vykonávať všetky aktivity, ktoré s tým súvisia a tie aktivity sa samozrejme začínajú pri tom, že som schopný, alebo teda mám pod kontrolou tie fyzické, to fyzično, ak my si to nazývame, fyzično, v angličtine to naši ľudia nazývajú fabric, čo mi beží v datovom centre. Fabric v datovom centre vlastne pozostáva z troch vecí. To sú servery ako také, čiže tie hosty, ten compute, potom sú to siete a potom je to storage. Tieto tri veci, keď dám dokopy, tak by som mal byť schopný vlastne poskytovať tú službu. Takže, tak ako vidíte, tak pozerám sa teraz na naše servery. Vidíte, že mám tu nejaké 4 hosty, mám tu nejaký VSUS, plus nejaké, toto sú servery, na ktorých beží iba to VMM-ko ako také. Čiže pre mňa sú podstatné 4 hosty, na ktorých mi bežia tie reálne virtuálne mašiny. V prípade, že by som taká tá klasická situácia, OK, idem rozširovať dátové centrum, priviezli mi nové železo. Chcem z neho spraviť ďalšieho hosta na virtualizáciu v rámci Hyper-V. Mal by som byť teda schopný pridať ho sem bez toho, aby som v princípe musel niečo špeciálne robiť. V podstate stačí, keď mi to železo dovezú, nakáblujú ho a ja by som mal byť schopný ho sem zaradiť. Túto to nemám rozbehané, nemám v dispozícii čistý nový host, ale teda prebiehalo by to asi tak nejak, že dovezú teda to železo, ja sa naň pripojím, tady je to CES. Víte, že mám tu teda v našom krásnom ribone, ktorý už teda bude vo všetkých produktoch, to sa nebojte, že keď vám vadil v office, tak už si naň musíte zvyknúť, lebo už je fakt všade aj v týchto datacentrových veciach. Vidíte, že ja vlastne som schopný pridávať nové hosty a klastre, ktoré budem spravovať. Čo je podstatné a čo chcem povedať je to, že vidíte, že okrem Hypervičkových hostov viem manažovať aj Citrixové a VMware-ové hosty. Čiže to je ako ďalšia ukážka toho, že už tie svety, tak ako sa to kedysi vnímalo, že Microsoft a ty sa nekamaráte a neviem čo, proste ten svet je taký, keď hovoríme, že v datovom centre vám beží rôznych x typov serverov, čiže viem provižnovať virtuálne stroje aj na VMware-ových hostoch úplne bez problémov. A tento scenár je veľmi častý. Je málo zákazníkov, ktorí sú iba na Hyper-V alebo iba na VMware. Väčšinou je to také, že niečo na to. Čiže ja ako admin by som mal profitovať z toho, že z jednej konzoly viem spraviť vlastne všetko. Je typické, že zákazníci mali najskôr VMware. Prečo, že? Proste bol tu dlho. A mali ho nasadený, 2012, výborný hypervízor, nasadil postupne Hyper-V, chcú manažovať jedno aj druhé. Tak. Prečo som to nemohol mať v jednom management nástroj? Tak, presne. Dobre, čiže k tomu sa potom postupne dostaneme, ale teda pointa je taká, že mne by malo stačiť, keď sa privezie nové železo, aby ho teda len nakáblovali a všetko ostatné, o to by som sa mal postarať ja. Čiže vidíte, že mám tu tento Pixy server v spolupráci, s ktorým by som mal byť teda schopný pripojiť sa na tú mašinu cez, jak sa ten onboard operačný systém, to je klasicky. Rilo karty, poznáte. No presne, tak, to mi teraz vypadlo. Pripojíte sa naň,
Poštvete nám ten Pixie server, on si naloaduje si hypervízor, ktorý sa začne manažovať od teľa, máte nový host s jeho kapacitou a môžete ho pridávať. Veľmi zjednodušené. Hypervízor? Čo? Jasné. No. Toto, jasné, áno. Physical computers to be provisioned as virtual machine hosts. To znamená čisté železo, nič na ňom nie je. Ja sa naň pripojím, hovorím, nemám to tu rozchodené, čiže vám to bohužiaľ nemôžem ukázať, ale je to scenár, ktorý je podľa mňa vcelku ľahko pochopiteľný. Ale teda poďme priamo k tomu, čo tu aj Boris spomínal do obeda, aby sme vlastne ukázali, ako sa tie veci dajú manažovať. Moje dátové centrum v súčasnosti vyzerá asi tak, ja to tu tiež len nakreslím, aby sme teda vedeli, že čo budeme vlastne robiť, že ten setup je asi následný. Mám tu tie 4 základné hosty a budem pracovať len s niektorými. Mám urobený failover cluster, ktorý je postavený z hostov host 3 a host 4. Sú teda v nejakom klastri, je tam host 1, na ktorom vlastne mám zdieľaný storage, nakreslím ho takto, to je jedno. Tu mi bežia vysokodostupné virtuálne mašiny. Čiže normálny failover cluster dvojnodový, väčšina služieb beží tam. Zdieľaný storage a teda. Potom niekde mám nejaký standalone host, myslím, že je to H2, teraz nepamätám. Je to obyčajný standalone host s lokálne pripojeným storageom a na ňom bežia tiež nejaké virtuálky. V podstate to, čo ja teraz chcem urobiť, je to, že to je ten klasický scenár. Vybudoval som si dátové centrum, a teraz, ktoré je vysoko dostupné, má všetky tie charakteristiky, ktoré chcem, aby malo. Ale mám samozrejme niekde po lokalitách, alebo ešte pozostatky takýchto všelijakých starých, nazvime to, jednonodových riešení, o ktorých sa bojím, že by mi to mohlo celé padnúť. Čiže čo ja spravím, je vlastne to, že prostredníctvom tej Shared Nothing Live Migration, o ktorej Boris hovoril, ja zoberiem tú virtuálku spolu s jej storageom, ktorý je teda tuto na tom lokálne pripojenom storage, a prenesiem ju teda cez Live Migration, ju prenesiem zabehu do toho klastra, pričom teda storage sa samozrejme uloží na ten zdieľaný storage, ktorý ten klaster využíva. Čiže toto by som mal byť schopný spraviť, je to veľmi taký v podstate common scenár, takže tých možností, ako to urobiť, je viacero. Boris už tiež teraz spomínal, že budem sa na teba stále odvolávať, že vy keď dostanete, alebo teda keď pracujete s Hyper-V ako s hypervízorom, ktorý ide spolu s operačným systémom, všetky funkčnosti, ktoré využívame, sú v ňom dostupné. Nehráme sa teda na to, že prikúpte si ešte tamto, prikúpte si ešte hento. Proste ten hypervízor v sebe má všetky funkčnosti. Otázka je len teda, ako ich budeme manažovať. Každý, predpokladám, že poznáte, server prichádza z Hyper-V konzolou, ktorá umožňuje teda tú základnú správu toho virtualizovaného prostredia. Nebudeme sa tu teraz hrať na to, že jasne, nakúpte si toto a toto. Ste schopní podľa mňa manažovať jednoduché virtuálne prostredie len s tým serverom, nič iné nepotrebujete. Pokiaľ ale chcete robiť nejaké pokročilejšie veci, alebo to dátové centrum je väčšie, máte viac virtualizačných platform a tak ďalej, tak ten System Center je presne vec, ktorú budete potrebovať už len povedzme kvôli monitoringu tých serverov. Keď už monitorujete servery, či bežia cez Operations Manager, a Operations Manager súčasťou balíka System Center, tak prečo nevyužiť aj Virtual Machine Manager, že jo? Ale teda tieto základné veci som schopný urobiť aj cez tú Hyper-V konzolu. Čiže toto je klasická Hyper-V konzola toho servera a viem teda manažovať nielen servere, alebo teda nielen virtuálne mašiny, ktoré sú u mňa, ale samozrejme viem sa pripojiť na akýkoľvek iný server, môžem sa pripojiť na tú host 03 a môžem vlastne manažovať aj stroje, ktoré sú na inom serveri. Vidíte, že on mi ich tam natiahne a vlastne môžem s nimi robiť. Ja môžem. A doplním tej konzoly. Hej. Jak som spomínal, táto Hyper-V konzola vie manažovať len 2012. Nie 2008-2. A paradoxne, a to je také zvláštne, keď v praxi asi nie je celkom nasadzované, a Hyper-V beží na Windows 8. Neviem si predstaviť, že vy ste klastrovali Windows 8 alebo prevádzkovali vaše dátové centrum na Windows 8, ale aj tam je Hyper-V, ktoré si viete takýmto spôsobom pripojiť. To tak ako pre zaujímavosť.
Ale čo je teda dôležité, ak mám dátové centrum a bežia tam aj 2008R2, aj 2012, tak touto konzolou sa pripojíte len na 2012. Tak. Iný systém s inou konzolou, presne tak. Alebo Virtual Machine Manager. Tak, no. Dobrá správa je, neviem, či si to spomínal, že teraz, jak vyjde 2012 R2, no teraz, Boh vie, kedy vyjde, že, ale teda už asi to nebude ďaleko, tak vlastne ten proces migrácie toho virtuálneho prostredia bude zjednodušený práve tým, že teda bolo ohlásené, že bude možné spraviť live migration z 2012 servera na 2012 R2. To znamená, že vy si postavíte nového hosta R2-kového a premigrujete tie mašiny live migration, zabehu ich, premigrujete na ten nový server, ten starý zhodíte, updatenete, a môžete zase pokračovať. Čiže malo by to byť nejaké teda seamless, celá takáto, celý tento prechod. Takže dúfajme, že splnia to, čo slúbia. A veríme, že hej. Tak, som teda pripojený na tú 0.2, čo je teda ten standalone host nejaký a chcem tie mašiny odtiaľ premigrovať. Ja len teda vám ukážem, že toto je nejaká mašina, ktorá mi tam beží. Chcem ukázať ten storage. Vidíte, že ten storage je pripojený, ak to vidíte, je pripojený na disku H, Virtual Machines, neviem čo, proste lokálny storage. To je to, s čím ja nie som až tak úplne spokojný. A chcel by som ho dostať práve na jeden z nodov toho klastra, ktorý teda pozostáva z trojky a štvorky, kde, keď sa pozriem na niektorú z tých virtuálnych mašín, ktoré tam bežia, a beží ich tam, ja teraz prejdem do Virtual Machine Managera, lebo tamto je vidieť lepšie. Pozriem sa na ten klaster. V tom klastri teda beží 41 virtuálnych strojov v súčasnosti, takže ja tam ten jeden pridám. Tak, OK. Pozriem sa na niektorú z tých mašín, ktoré tam bežia a to nás práve dostane k tomu, čo teda Boris spomínal. Keď sa pozriete sem, a ja dúfam, že to je vidieť, tak vlastne ten virtuálny disk, ktorý tu je, beží na, je to normálne UNC cesta, host 01, kontozo, blablabla a tak ďalej. Čiže vlastne vidíte, že toto je práve ten SMB 3-kový share, na ktorom tá virtuálna mašina beží. Teda na ktorej je uložený disk tej virtuálnej mašiny. To znamená, že vlastne toto v princípe poskytuje služby file share pre ten cluster, na ktorom tie virtuálky bežia a teda všetky tie vlastnosti, ktoré tu Boris spomínal, failover a teda vlastne tá SMB 3 poskytuje. Čiže my vlastne podporujeme virtuálne mašiny, alebo teda aj storage virtuálnych mašín cez SMB 3, aj SQL-ko je tak podporované a tak ďalej. Čiže proste ten SMB protokol sa dostal niekam o level vyššie a v podstate môžete za lacný peniaz vytvoriť si storage práve pre takéto vysokodostupné stroje. Ono je to potom ďaleko možno jednoduchšie konfigurovať, keď mám tie nódy geograficky vzdialené. Mm-hmm. Predsa len fiber channelový storage replikovať nemusí byť také jednoduché. Ten SMB share je proste share IPčka. Takže keď mám správne skonfigurované routere a sú dostatočne rýchle, tak je mi jedno, kde sa fyzicky nachádza. Nehovoríme o fiberchannelových kábloch a switchoch a routeroch a infraštruktúre ani aj skrzy. To obyčajný share, kam leziem. Tak. Takže ja buď si môžem vybrať teraz, že či tú mašinu presuniem tadeto cez Hyper-V konzolu, alebo pôjdem do Virtual Machine Managera, pôjdem tam, lebo tam to bude asi lepšie na pohľad, by som povedal. Tak, čiže máme tu host 0.2, beží tam 37 virtuálnych mašín, ktoré teda nemajú žiadnu záruku, že budú bežať tak, ako chceme, keďže je iba sám chudáčik. Takže v podstate vidíte, že ja si označím tú mašinu a možnosti, ktoré mám, je migrate storage, môžem len ten storage presunúť, mašinu môžem nechať tam, kde beží, alebo migrate virtual machine. Teda to nás dostane práve k tomu, že zoberiem tú mašinu aj ze storageom a presuniem ju tam, kde chcem. Klikaj, koľko chceš, jasné. Ale teda, že i v tej konzoli je to možné vidieť. To znamená, dávame move a v rámci toho move hovoríme ten move type, že či celú virtuálnu mašinu, alebo len je storage. Ale to samé vlastne robím aj v tom Virtual Machine Managerovi. Hej. Je to vlastnosť, to je toho Hyper-Vička, či to manažujem z jedného alebo druhého, to je druhá vec. Ja možno len pre tú zaujímavosť naozaj, že
Ja som schopný migrovať len storage. Mám dva storage, potrebujem na jednom urobiť údržbu, virtuály presunieme VHDčka sem, virtuály ak bežia na tých nódoch a riešia si tú pamäť a CPU, záťaž ma nezaujíma. Len im presuniem disky inám, aby som na nejakom storage urobil nejakú tú profilaxiu alebo údržbu alebo čokoľvek a potom tých virtuály zase vrátim nazad. Hm. Môžem hýbať len storageom a virtuálky zostávajú, kde sú, alebo to presúvam celé aj s virtuálkami, jak si zmyslím. Tak. Dobre, čiže máme teda, máme nejakú mašinu, vidíte, že má 60 gigový disk, využitý na 20%, 512 mega ramky. Mega? To je nejaká blbosť asi, ne? Nevadí, môže byť. Dobre, a teda ja si poviem, že OK, tak teda tú mašinu presuniem, čiže zase dostanem sa len do nejakého sprievodcu, ktorý, a toto je teda výhoda toho VMMK oproti normálnej konzole, lebo poskytujem možnosti, ktoré mi tá konzola neposkytne, čiže ako keby tá pridaná hodnota v správe toho prostredia. Čiže OK, dajme ju do klastru a teraz on sa ma pýta, kam ho chceš presunúť. Ja si poviem, že pozri sa na všetky nody v datovom centre, ktoré mám a ukáž mi, čo si o nich myslíš. Tak vidíte, že mi to tam teraz vlastne ukáže. Ukáže mi to tam dva nódy toho klastra. Trojka, štvorka, current host, samozrejme z neho idem. Toto je tá 0.1 servisná. Ja ho prenesem na niektorý z nódov klastra. Majú tu nejaký rating hviezdičkový, ktorý nie je o tom, že mne sa páčia, tak som si ich vyhviezdičkoval, ale je to rating, ktorý vlastne hovorí o tom, keďže ten Virtual Machine Manager má informácie o tom, aké sú požiadavky tej mašiny, toľko to rámky, toľko to storage a tak ďalej, má informáciu, akú charakteristiku má ten host a tým pádom mi môže povedať, že OK, tak akože vybral si dobre. Hostory má dostatok resursov na prevádzku tej mašiny. Tak. Daj prosím, kde ešte spadnú. No, schválne by som chcel, tu nám možno zdôrazniť ešte dve veci. Prvá vec. Keď klikneš hod jedničku, no jasne. No. Tam mi napíše Rating Explanation, že to nie je vhodný typ device, lebo je to standalone host a ty požaduješ vysokú dostupnosť. To je prvá vec. Druhá vec, vyhviezdičkoval mi tie nódy na základe tej charakteristiky, o ktorej viem, že to má dva procesory, že to má 512 MHz, že to má taký disk. Ale by som mohol ten low upraviť ešte o expected utilization. Nerob paniku, proste aj tak to neprekračuje nejaké hodnoty, tak mi prepočítaj ten rating, lebo proste tá expected utilization bude trošku iná, ako to na prvý pohľad vyzerá. Čiže sú tam síce dva procesory, ale zvyčajne to neprekročí 12%, 15%. Hm. Prepočítaj mi tie hosty, takže ten rating potom vám vlastne ukazuje naozaj, kde podľa aktuálnych charakteristík tých jednotlivých nódov, kde to bude také najzmysluplnejšie. Tak. A presne, keď vidíte, že ja som označil, že chcem tú mašinu mať vysoko dostupnú, tak on mi tu píše, že aplikácia je konfigurovaná ako vysoko dostupná, ale select vybraný host nemá vysokú dostupnosť a tak ďalej a tak ďalej. Čiže mi hovorí, že to, čo robíš, nerobíš úplne dobre. Tak ja ho teda presunem na tú trojku. Tu mám vlastne nakonfigurovanú cestu k tomu hostu 1, čo je teda ten SMB share. Tam budú uložené tie VHDčka, ktoré vlastne... ktoré presúvam, vyber si po ktorej sieti, to je myslím v poriadku, a už len summary. Nič špeciálne, už len summary, ale chcem poukázať na jednu vec, a to je toto tlačítko View Script, ktoré vlastne vidíte na konci každého Wizarda, v podstate v akomkoľvek produkte už v tejto chvíli, pretože tak ako tu Boris Dobeda niekoľkokrát spomínal PowerShell, v súčasnosti vlastne smeruje to tým smerom, že PowerShell sa používa, alebo teda je schopný manažovať takmer akúkoľvek súčasť vlastne tých našich technológií. To znamená, že on v princípe, keď to tak poviem zjednodušene, takto VMM-ko je v podstate len generátor PowerShellu, keď to tak mám povedať, pri týchto veciach. Čiže... No, presne tak. Ako to už všetky tieto nové produkty, ktoré prichádzajú, sú manažovateľné PowerShellom. Čiže ja naozaj môžem zobrať tento skript. Tu mám PowerShell ISE Integrated Scripting Environment. Môžem to tam posunúť, môžem ten skript spustiť a vlastne urobiť to, čo chcem. Alebo si ho odložíte na budúce. Tým, že môžete v PowerShelli pracovať s premennými, s cyklami a tak ďalej, vlastne viete zautomatizovať akékoľvek činnosti. Pokiaľ potrebujete provižnovať 40 virtuálnych mašín, ktoré budú mať vždy názov mašina 1 až 40, to tam proste celé naskriptujete a pošlete to tam a bude to fungovať. Nehovoriac o tom, že viete vlastne využívať PowerShell aj na management vlastne verejného cloudu, čiže Windows Azure. Vy sa viete aj do toho nášho datového centra pripojiť a správať vlastne PowerShellom. Čiže to len ako na také malé odbočenie, že toto aj je na pozadí. Aj Office 365.
manažuje, ste schopní manažovať PowerShellom, dokonca aj Facebook ste schopní riešiť PowerShellom. Ako PowerShell je skutočne silný nástroj na, na prácu a správu tých prostredí, takže... Tak. Aj VMware vlastne vydal nejaký balík. Áno, áno. Aj VMware má, má vlastne plugin, hej, do PowerShellu. Čiže vlastne ja som schopný manažovať ESX prostredia alebo VMware prostredia z Microsoftieho PowerShellu. Že aj firma VMware si uvedomuje tú silu toho PowerShellu a nemieni brániť alebo nejakým spôsobom prekážať adminom, Windowsovým adminom, aby si ich nútili používať tie svoje natívne túly. Ak ste dobrí v PowerShellu, tak si to riešte, skriptujte si ten VMware z toho PowerShellu, ktorý riešite na tie Exchange, na tie SQL, na tie System Centre. Tak. Dobre, čiže už nebudem ďalej rozprávať, len to proste spustím. Tak vidíte, že spustil sa mi tu nejaký job a v podstate on teraz začne presúvať tú virtuálnu mašinu. Ja myslím, že by som to mal byť schopný aj... Jasné, robí to zájazdy, tá mašina stále beží. Jako je tam ten taký nejaký postup, ak si naň dobre spomeniem, že tá mašina beží, zapisuje do toho storage, ktorý má lokálny, ten storage sa medzičasom replikuje na druhú stranu, počas toho ešte konfigurácia mašiny, prvý taký ten klasický postup. Domigruje sa mašina, potom sa len vlastne delty tej pamäte prehodia a vlastne už to ide. Čiže to sa ako keby deje na pozadí a tá mašina stále beží, ja ju tu vidím, vidíte, 0.1, job status funguje a keď sa pozriem aj do Hyper-V konzoly, tak vlastne vidíte, že vidím, že tú virtuálnu mašinu presúva, ale ako vidíte, mám tu snapshot, alebo teda viem sa na ňu stále konektnúť a ona stále žije. Čiže viem sa do nej prihlásiť, všetko funguje tak, jak má. A môžem si to samozrejme dovoliť, lebo mám dobrú sieť a takéto tie všetky veci, ktoré treba zvážiť. Tak sa páči. No, keby som išiel do Azure, tak to je to asi trošku... No, nehovoríme o Azure v tejto chvíli. Okay, tak ako beriem to na to, presunul som to tam, že jak prepne tú mašinu, že či sa musia tí užívateľa odhlásiť. Priznám sa, nie som terminál server odborník, že nie som si istý, či on tie sessiony udrží. Akože mal by, môžeme sa potom pozrieť niekam na technet, priznám sa, neviem vám povedať. Tipujem, že hej, ale RDP, musíme sa pozrieť. To je RDPčková RDP. Session, že? No, session. Keď vám vypadne spojenie, automaticky sa spustí reconnect. No. Ale nedropne vám sešti na servery, no, akorát klientovi urobí ten refresh toho reconnectu. Čiže on ich vie, akože korektne ho prehodia, už má iné umiestnosti. Áno. Sa zmení tie MAC adresy, či je RDP klient sa reconnectne na novú ako keby MAC adresu, kde to teraz beží, to je celé. No, že či to zvládne za chodu. To session beží naďalej na tom serveri, akorát tým, že som na chvíľku stratil konektivitu, tak v tom Worde neviem klikať ďalej, alebo ten e-mail nedal som send, dostal čakať, lebo už sa nestihlo preniesť. Jak sa refreshne nám send a pokračuje ďalej, proste tá práca toho užívateľa. To sa skôr jednalo o to, že či sa musia všetci odhlásiť alebo nie. Nie. Dobre, čiže mašinu sme presunuli, čiže ak sa pozriem na tú trojku, tak niekde by som ju tam asi snáď mohol nájsť. Je tu. Beží, nemal by s tým byť nejaký zásadný problém, čiže to je, takto viem vlastne fungovať, viem to, toto bol manuálny presun teda z hosta, ktorý nie je vysoko dostupný do klastra. Vlastne keď sa pozriete, ja tu mám otvorený aj Failover Cluster Manager, čo je teda ďalšia z konzoly, ktorá ide priamo so serverom, nemýlim sa, že? Hej. A tam vlastne vidíte, že OK, mám tu tie dva nódy, storage myslím, že nemám na to nejak definovaný, čiže túto sú Toto sú tie mašiny. A keď sa pozriem teraz, snáď na trojke to bolo? No. Hej, pozriem sa tu do rôznych konzolí. Čiže som teraz vo Failover Cluster manažéri. Vidíte, že tá mašina je tam presunutá. A keď sa pozriem, aby ste videli, že som vám neklamal, dúfam teda, vidíte, že jej disk je uložený na host 0.1, XY a tak ďalej. Takže... Pôvodného háčka na šéri. Spravil som z nej vysoko dostupnú mašinu vlastne prostredníctvom tohto zájazdy a teda. Dobre, na to, aby som teda ešte ako keby dokončil celý ten proces, ktorý by som chcel, aby fungoval, tak v podstate mám v tom klastri urobenú ešte takú vec a to je teda replikácia. Čiže mám vysokú dostupnosť tých aplikácií, ktoré tu bežia, mám vyriešenú teda tým failover clusterom. Dúfajme, že všetko fičí tak, jak má, ale pokiaľ potrebujem teda nejaké disaster recovery, tak plus k tomu robím ešte ďalšiu vec a to je tá, že mám tu niekde vzadu host číslo 5, ak sa nemýlim, a
To je vlastne môj replika server. Čiže tie mašiny, ktoré tu bežia, ja vlastne prostredníctvom tej Hyper-V repliky, ktorá je teda nová 2012, tak vlastne ja ich replikujem sem ako ten cold backup. A bola tu otázka do obeda na to licencovanie týchto cold backupov a tak ďalej. Možno, že práve toto nám pomôže vysvetliť celú tú vec, pretože zjednodušene povedané, pokiaľ si niekam ukladáte VHDčka, nemá to v princípe s licenciami takmer nič spoločné. Proste ak ich niekde máte, tak ich máte, to je v poriadku. Ale pokiaľ ja, v podstate to, čo robím, je presne to isté. Ja sem ukladám VHDčka a mám ich tu X. V princípe by som to nepotreboval zalicencovať, ale pokiaľ toto berem ako replika server, ktorý v prípade, že toto mi tu zhasne, tak ja ich naštartujem tu, tak vlastne budem musieť mať zalicencovaný tento server. Čiže v tomto scenárii je to myslím také ako keby jasne, že proste ak tam raz majú bežať a ja čakám, že ten server proste raz bude slúžiť na to, že keď mi to tuto zhorí alebo sa zatopí, tak to všetko nabehne tu, tak to železo, na ktorom to beží, bude musieť byť zalicencované. Pokiaľ ste odkladáte na externý disk, tak nie, samozrejme. Externý disk netreba licencovať, to zase, to sme ešte nevymysleli. Takže... Aj to príde, všetko príde, jasne. Dobre, no, takže... Je to Hyper-V replika servera, tie disky, tie virtuálky sú tam offline, tak nebežia, ja z ní nevyužívam žiadnu funkcionalitu, nemusí to mať licenciu. Ale sú tam na to, aby boli v prípade potreby dostupné. Pokiaľ to nemá zalicencované, tak vlastne master a nemôžem naštartovať repliku. Tak, no a čo ja teraz akože, čo ja v rámci tej, jak tá replika vlastne bude vyzerať, alebo čo by som mal pre to spraviť, tak v princípe ja zoberiem tú mašinu a vlastne vidíte, že mám tu viacero možností, mám tu replication, enable replication a ja vlastne poviem tej mašine, kam sa má replikovať a čo má robiť. Replika server, ak sa nemýlim, je host 0.5, snad som sa nepomýlil, pretože ten server, ten konzol, teda ten target, je potrebné nakonfigurovať ako host, na ktorý tie repliky pôjdu. V princípe potom sa vrátim do Virtual Machine Managera a uvidíme to. Tak, trafil som sa, čiže host 0.5 je ten, kam ja posielam tie repliky, autentifikujem sa tam Kerberosom, kompresný dáta, keď ideš cez sieť, OK. Chcem ísť túto mašinu, tak tu si vyberiem, či chcem mať iba posledný ten recovery point, čiže chcem tam držať iba jednu tú repliku, alebo si poviem, koľko chcem, aby ich tam bolo. Záleží od storage, od veľa vecí. Ja som spokojný s tým, že stačí mi posledný recovery point a vyberiem si, akým spôsobom prenesiem tie iniciálne dáta. To je vlastne to, čo sme tu spomínali, tá Julova kapsová metóda, že... máte tu vlastne možnosť send initial copy using external media, takže hej, kapsová metóda platí, čiže on tým pošle tie iniciálne dáta. My máme dobrú sieť, takže si môžeme dovoliť vlastne poslať to tam po sieti, nejaká sumarizácia, finish. Tak. Robím to z failover cluster manažera. Toto isté by som mohol spraviť z Hyper-V tej konzoly, z VMM-ka. Ako v tomto prípade je to... V podstate jedno, keď sa pozriem teraz do VMM-ka, tak vlastne by som mal vidieť, alebo to bude vidieť inde, bude to vidieť v Hyper-V konzole. Vedíš, ja, aký to možno malo vidieť, vidno. Tak, počkej, tu sme na trojke. Tak, vidíte, že v Hyper-V konzole vidím, že posielam túto hore sending initial replika, čiže on teda po tej sieti, ktorá je teda asi dosť rýchla, a robí tú iniciálnu repliku. Pokiaľ sledujete všetky tie mašiny, ktoré tam bežia, tak z času na čas vlastne uvidíte, že niektorá z tých mašín, vidíte, replicating changes. To znamená, že na všetkých tých ostatných mašinách sú tie repliky zapnuté a tie changes sa replikujú veľmi rýchlo, lebo však na tých serveroch nie sú nejakí reálni užívateľi a v tejto chvíli oni si iba bežia, čiže nejaké zásadné zmeny konfigurácie tam nenastávajú. Takže takto vlastne som schopný, proste som tých troch nástrojov alebo dvoch Hyper-V konzoly a Virtual Machine Managera plus Failover Cluster Managera, takto som vlastne schopný urobiť takúto tú klasickú činnosť, že zoberiem tie mašiny, urobím z nich vysoko dostupné stroje a zároveň ich zabackupujem. Už len poslednú vec vlastne, len chcem ukázať, že potom samozrejme, pokiaľ chcete urobiť ten failover, vlastne vy spravíte to, že niekde to tu máme,
na tejto mašine, a OK, tá sa nereplikuje, tak ktorá bude replication enabled. A na tejto sa replikuje, môžem spraviť plánovaný failover, to hovorím len veľmi na ilustráciu, čo sa stane, virtuálna mašina, on teda musí spraviť tieto checky, virtuálna mašina musí byť dole, uistí sa, že reverzná replikácia bude môcť fungovať a tak ďalej a tak ďalej. Hovorím o tej reverznej replikácii kvôli tomu, že zase to je trošku široká téma, ale len aby sme vedeli, že pokiaľ teda toto zhasne, tak vlastne na tomto serveri to začne bežať, tak zase ten server bude vyžadovať, pokiaľ tú replikáciu nechám zapnutú, že aj on teda, on bude tým iniciálnym vlastne tým posielačom tých replik niekam. Čiže preto je to je tá reverzná replika. Čiže on teda bude vyžadovať zase, aby sa niekam replikoval, to len v podstate na okraj. Takže tak. Čiže takto by som si ja teda ako nejaký admin vlastne dostal tie virtuálne mašiny do klastra a fungoval s nimi. Čiže to je taký vcelku normálny scenár. Čo sa týka celej tej problematiky presúvania mašín medzi hostami a tak ďalej a tak ďalej, to sú veci, ktoré sú v princípe, poviem, že štandardné, ale teda niektorí ľudia sa nás na to dosť často pýtajú, pretože dosť často, samozrejme, že to je normálne, že porovnáva sa, keď niekto robí x rokov s VMware-om, tak chce vedieť, že či aj my to tak nejak robíme podobne a tak ďalej. Čiže tie klasické veci ako dosahovanie nejakej požadovanej performance virtuálnych mašín tým, že viem, aké je zaťaženie hosta a pri nejakých thresholdoch presúvam tú mašinu na menej vyťaženého hosta a tak ďalej. To všetko samozrejme je nastaviteľné úplne bez problémov. Ja keď sa pozriem... Ona dovolí ešte sekundu. Mm-hmm. A tie ukážky, čo tu boli, len to zdôrazním, pretože vieme manažovať aj 2008R2 odtiaľto. Ale 2008R2 neurobí tú live migration aj s tými storagemi. Na 2008R2 nezapnem tú repliku, toto sú všetko vlastnosti 2012, nového Hyper-Vička. A bohužiaľ proste na 2008R2 som síce dokázal live migration, ale muselo to byť v rámci jedného klastra. Tu mám ďaleko väčšiu možnosť, si poviem, na ktorý server, ktorého hosta. Stačí, že je 2012, je mi jedno, či máme spoločný storage alebo nie. Zapínam si repliku, ale to viem len z 2012 na 2012. Ale aby to ako, že to nerobí Virtual Machine Manager na hociakom hoste. Virtual Machine využíva vlastnosti Hyper-Vička. A to sú vlastnosti Hyper-Vička na 2012. Tak. No, aby sme to teda akože takýto ten, nazvime to, že denný chlebiček virtualizovaného dátového centra úplne dokončili, to, čo som spomenul, dynamická optimalizácia, úplne normálna vec, a vie mu teda nastaviť na skupine hostov, čiže ja v podstate len týmto dialogom, tu už je to nakonfigurované, takže ja to nebudem meniť, ale vidíte, že ja mu poviem, aká má byť agresívnosť tej optimalizácie, vysoká, stredná, nízka. Vysoká, balancuj aj v prípade, že ten zisk, ktorý získaš, bude nízky. Čo znamená, že on bude tie mašiny presúvať oveľa divšie, pretože mu štatistika bude hovoriť, že no, síce získam 3% výkonu, ale proste presuniem ju tam. Čiže to je všetko to, čo treba zvažovať, alebo ju dám na nízko, tu je teda nejaká štandardná medium, balancuj len v prípade, že zisk, ktorý získaš, bude naozaj nejaký akože dostatočný, znamená to, že menej tie mašiny presúvam po tej sieti, alebo teda iba v prípade, keď naozaj tá mašina, na ktorej bežím, je využitá natoľko, že už nestíha. A tu sú potom teda nastaviteľné thresholdy, ktoré hovoria o tom, kedy sa tie mašiny budú presúvať. CPU, 30% memory a teda. Čiže toto mu viete nastaviť, to je v podstate normálna vec. A ja viem, čo chceš povedať asi, že? No, tak toto je Borisova obľúbená téma. Aj toto je moja obľúbená téma, áno. Chcel som, jednak teraz sme schopní riešiť na základe, ja neviem, dlhodobých štatistik. Tu na Power Optimization Settings možno nastaviť. Tu na by sa ale možno efektívnejšie prejavila schopnosť previazanosti s Operations Managerom. Operations Manager dlhodobo vidí tie štatistiky na tých serveroch, tie performance ukazovatele jednotlivých hostov. A v piatok večer vidím, že proste spotreba CPU, pamäti a tak ďalej ide dole, lebo zamestnanci opúšťajú firmu na víkend. To znamená, ja som schopný potom vyučovať na úrovni tých hostov vlastne to, že keď tam ten performance nie je, proste 7-nodový klaster z tých 7, to pozorňam na 2 stroje, zvyšných 5 vypnem. A Operations Manager vie, že v pondelok ráno o 8 budeme zase na tej
piatkové hodnote 15.00, takže do pondelka 8.00 ja tie nody v nedeľu o 3.00 začnem zapínať, štartovať virtuálky, zase migrovať na tie jednotlivé nody, aby až ten workload príde, prostredie bolo ready. Čo som chcel ukázať je, že vlastne tú dynamickú optimalizáciu definujeme per nejaké priečinky, akoby. Jo? Takže definujeme to vlastne na nejakú skupinu hostov. A toto je vlastnosť, ktorú robí Virtual Machine Manager. To je niečo, čo si nevie ohendlovať sám Hyper-V. No, no. Čiže máme tu na nejaké thresholdy, ktoré musia byť zachované na tých hostoch. To mi nesmieš skonzumovať. Proste ten host musí mať zachovaný nejaký threshold. A hovorím to tým pádom paušálne na tých hostov, takže keď mi dovezú do serverov nové železo a ja ho tým bare metal deploymentom nakonfigurujem a pridám do toho klastra ako ďalší nód, tak mi vlezí do toho klastra ako ďalší nód a preberie tieto nastavenia. A bude mi zachovávať tie settings, bude mi tam riešiť tú optimalizáciu a rozhazovať tie virtuály naprieč tými hostami a tak ďalej a tak ďalej. Toto už sú vlastnosti VMM-ka, toto nemám v hypervízore, napríklad. Není za to. Niečo som stlačil. Stále by to funguje? Myslím, že nie. Volá bobr. A čo je téma? Tak. No. Dobre, čiže... Tým sa teda postupne dostávame k tomu Virtual Machine Manageru, takže to, čo ste vlastne, to, čo ste teraz videli, tak som ako keby na úrovni tých hostov. Boris mi teraz nahral práve tým, že to, čo tu vidíte, tieto teda priečinky, sa v tej originálnej anglickej terminológii nazývajú ako host groups. A ten názov svedčí práve o tom, že ja si viem vlastne logicky zgrupiť tie hosty do nejakých skupín podľa toho, ako potrebujem. Tuto vidíte, že nie je to teda obyčajný priečinok. To je práve to, že síce má tu tú ikonu, ale je to logické zostúpenie hostov, na ktorých viem vynucovať rovnaké konfigurácie. Napríklad, čiže tá dynamická optimalizácia sa vzťahovala na hosty, ktoré bežia v tejto host grupe. Ja ich tu mám nastavené, vy si ich nakonfigurujete tak, ako chcete. Ja ich tu mám nastavené ako klastrové hosty, pretože mi to dáva zmysel, tento core host, na ktorom mi bežia tie disky a teda, a potom ten standalone, z ktorého som vlastne presúval. Vy si môžete nakonfigurovať host grupy buď podľa lokality, lebo to dáva zmysel, čiže máte lokalitu vzdialenú niekde, na ktorej beží nejaké železo, máte inú host grupu v nejakej inej lokalite, alebo si poviete, že chcem tie hosty zgrupiť podľa, ja neviem, typu železa, keď to dáva zmysel teoreticky, alebo si zgrupíte hosty, že jedni budú ASX-ové hosty, druhé budú Citrix-ové, tretie budú naše. V podstate ide o to, že aby ste vy v rámci svojej prevádzky vedeli, na akých skupinách hostov budeme robiť rovnaké operácie. Takže naozaj budete mať dátové centrum Piešťany, dátové centrum Bratislava a hovorím, podľa tej prevádzky, akú máte, potom bude vám dávať zmysel, OK, tak chcem tie mašiny presovať v rámci jedného dátového centra, alebo mám takú linku, že som schopný robiť si geocluster medzi Bratislavou a Piešťanmi. Čiže to rozhodnutie je v princípe na vás. Toto je plne konfigurovateľné, vy si viete tých host group nastaviť, koľko chcete, ako chcete a ide naozaj len o tú logiku toho, ako chcete, aby tie virtuálky fungovali. No, dobre. A... Ďalšia tá činnosť, ktorú som už ako keby ukazoval na začiatku, alebo som sa k nej trochu dostal, bolo v podstate, keď teda sa chcem k tomu cloudu dopracovať, mal by som si vytvoriť teda niečo, čo nazývame fabric. My sme si to preložili, že fyzično, lebo sme nenašli nejaký normálny slovenský výraz. A ten teda znamená to, že mal by som byť schopný, pokiaľ mi prichádzajú nové veci do dátového centra, alebo začnem manažovať iné dátové centrum, ktoré som teraz nemanažoval, tak ja vlastne si ich do toho manažmentu musím nejako zaradiť. A na to mi práve slúži táto položka pridávanie zdrojov, add resources. Čiže viem si pridať buď tie výpočtové zdroje, čiže to sú tie hosty, servery a tak ďalej, potom štandardné knižnice, pixy server, neviem čo. A mal by som byť schopný pridávať aj storage. Toto je vlastne vec, ktorá vzbudzuje niekedy v rámci toho manažmentu, tej prevádzky IT, takú otázku trochu, lebo minimálne v tých väčších firmách je to také, že máte storageových adminov a databázových adminov a neviem čo všetko a buď sa majú radi, alebo sa nemajú radi.
A v princípe, my teraz nehovoríme, že jeden človek toto celé má ovládať, alebo teda má vlastne manažovať celé to dátové centrum, len hovoríme o tom, že mal by toto byť nejaký hub, z ktorého som schopný manažovať všetko. Čiže napríklad, pokiaľ viem, že mi doviezli nové storage, tak a chcem ich využívať na poskytovanie vlastne týchto cloudových alebo virtualizovaných služieb, tak mal by som byť ja ako cloudový admin schopný vlastne tam ten storage pridať. Čiže to, čo vám chcem teraz ukázať, je vlastne to, ako by to v tom ideálnom prípade teda malo fungovať, že vyvezú mi železo, alebo teda nielen železo, ale chcem pridať nový storage do toho dátového centra. A môžeme vychádzať z toho príkladu, že privezú mi železo reprezentované nejakým diskovým polom. Mám tu nejakého wizarda na pridanie železa, alebo teda na pridanie storage. Tých možností je viacero. Buď môžem pridať Windowsový file server, ale tak to je asi vec, ktorá není nejak zásadne zaujímavá v tejto chvíli, lebo tak to asi očakávame, že bude fungovať všetko. Ja sa chcem práve pozrieť na túto druhú možnosť, a to je pridať storageové zariadenie, ktoré je manažované SMIS providerom. Tí, čo s tými storagemi pracujete, tak asi vlastne viete, že SMIS provider, alebo teda je to, nazvime to, štandard medzi dodávateľmi v súčasnosti už, dodávateľmi železa, to znamená, či je to EMC, alebo je to proste nejaké HPčko, alebo čokoľvek, tak drvivá väčšina tých diskových polí už vlastne umožňuje management cez toho SMIS providera, čiže cez protokol, s ktorým som schopný vlastne hovoriť na to diskové pole. Pokiaľ máte tú klasickú konzolu, cez ktorú vlastne robíte v diskovom poli, tak to by ste mali byť vlastne schopní spraviť aj odtiaľto. Čiže to, čo normálne urobí ten storageový admin, že sa teda pripojí na tú EVU alebo na čokoľvek a tam ju nakonfiguruje, to by ste mali byť schopní urobiť práve prostredníctvom toho SMIS, čiže nazvime to nejaké API, whatever, a cez ktoré vlastne ja na to diskové pole hovorím. Čiže priviezli mi ho, niekde tam existuje, je na sieti, funguje a ja chcem, aby teda som s ním vedel robiť, poskytovať ten storage vlastne v rámci dátového centra. Čiže práve tým, že sa dokázali dohodnúť, tak sme schopní vlastne hovoriť na rôzne typy tých diskových polí. Hovorím, generálne platí, že každé nové diskové pole by malo SMIS teda vedieť poskytovať. Samozrejme, treba to preveriť alebo o drvivej väčšine. Takže záleží teda potom iba to, že či storageový admini, alebo či celý ten proces toho, jak to v tom, na tom ITčku funguje, či povolí takúto vec urobiť, ale pre zjednodušenie fungovania táto možnosť tu existuje. Čiže ja len poviem, mám tu na výber dve možnosti a pôjdem cestu VMI. A jediné, čo potrebujem vedieť, je teda fully qualified domain name, čiže názov toho storageu. A ja už som to skúšal, vďaka Bohu, takže nemusím si to celé pamätať. Ja viem, že na tejto IPčke mi beží ten storage. Idem tam cez nejaký štandardne definovaný port. Tuto len definujem account, pod ktorým sa tam hlásim. To je taký koncept tzv. RANES accounty, pretože ja ako databázový admin, alebo teda admin dátového centra, nemusím mať práve také práva, ktoré mi dovolia ísť niekam. Čiže sú to tzv. RANES accounty, myslím, že aj v operations manageri. Proste hlásim sa niekam, na čo ja nemám práva, tak používam tzv. RANES account. Prihlásim sa ako domenový admin, čo by nie, lebo mám na to právo. A on vlastne čo teraz urobí? No toto je veľmi rýchlo, lebo ja som samozrejme, už som to skúšal, ale aby ste mi verili, že som to nevymyslel, tak máme tých storageov tam vlastne viacej, tak ja sa pozriem na nejaký iný. 0.2, aspoň tam možno, že potom budem môcť popripájať. A on teda vlastne hľadá ten storage, ako náhle ho nájde, tak vlastne ja budem schopný ten storage pripojiť do tej infraštruktúry, ktorú mám. A nemusím do toho dátového centra fakt, že ani chodiť. Čiže toto je ten taký, nazvime to, ideálny spôsob. Takto by malo zafungovať pridanie VMware-ového servera. Takto by malo zafungovať Xenový server a tak ďalej. Čiže vidíte, že našiel mi nejaký iSCSI target, storage 002, 80 gigový, OK. Ja ho teda pripojím a tu len chcem poukázať na takú zaujímavú vec, ku ktorej sa neskôr dostaneme, ale ja mu dám nejakú klasifikáciu. Je tu napísané, že bronze, gold, silver, ale mám aj možnosť vytvoriť si svoju vlastnú klasifikáciu. Klasifikácia nie je niečo, čo je charakteristické, že to nájdete v dokumentácii k tej EVE, že toto je gold alebo niečo podobné. Nie. Hovorí to o tom, že ja keď tie zdroje dávam dokopy, keď robím ten pool v tomto prípade storageu, tak ja dávam dokopy rôzne vlastne úrovne. Dávam dokopy rýchle diskové polia, dávam dokopy Windowsové file servere,
keď to preženiem, dávam dokopy niekde lokálne popripája na SSDčka, no to už som si teraz asi trochu vymyslel, rôzne storageové appliancy, ktoré majú nejaké charakteristiky. A tým, že ja vlastne potom budem poskytovať tie služby tým, nazvime to zákazníkom, alebo tým proste interným zákazníkom, tak ja viem vlastne vyskladať rôzne úroveň služby. Čiže môžem povedať, že OK, klasifikácia Gold znamená, že toto je storage, ktorý je proste rýchly, je na diskovom poli, neviem čo, backupovaný je tak a tak, a v konečnom dôsledku bude vás stať toľko a toľko, pokiaľ by sme sa hrali na to vnútrofiremné zúčtovanie, ak hovorím o tom. Pokiaľ je to železo, alebo teda storage, ktorý má slúžiť na nejaké developmentové účely, tak možno, že nepotrebujem mať najrychlejšie diskové pole, môže mať niečo iné. Čiže hovorím, záleží len na tom, ako si ja nastavím tú klasifikáciu a potom sa mi to prejaví na konci, keď sa dostaneme k tomu self-servisu, toto bude na konci to, čo ten človek bude vidieť. Chceš si vyprovižnovať SQL-kovú mašinu takú a takú? OK, chceš, aby bola SLAčka, ktorú ti na ňu dáme, taká, taká alebo taká, a potom sa to vlastne od toho bude rozvíjať. Čiže vy si vlastne ako keby definujete službu, ktorá bude hovoriť, že poskytujem SQL server a môže byť vysokodostupný, nevysokodostupný, na takých storageoch, na takých storageoch. Čiže vy si vlastne týmto ako keby pomôžete a ja poviem, že OK, tak je to diskové pole, takže bude to Gold a zase vidíte, že čo mi to na konci spravilo, urobilo mi to vlastne len nejaký PowerShellový skript. Ja to teda spustím a následne vlastne vidíte, že spustil sa job, ktorý hovorí, že pridaj storageové pole. A neviem, či to má nejaké kroky, asi nie. No a on vlastne teda pridá mi to storageové pole do toho železa, ktoré manažujem. OK, všetko sa na dobré obrátilo a keď sa pozriem do storageu, tak vlastne budem vidieť, že mám tu 0.2, ktorú som tam práve teraz pripojil, má 80 giga, z nejakého dôvodu je tam 10 použitých a môžem s ňou vlastne začať pracovať. Čiže takýmto spôsobom vlastne som schopný poskladať tie veci dokopy. Zoberiem teda, popridávať tam tie hosty, popridávať tam tie library servere, ku ktorým sa ešte dostaneme snáď, popridávať tam storage, no a potom teda posledná vec, ktorú potrebujem spraviť, je vytvoriť siete. A preto som vám to v tom Azure ukazoval, pretože takto by to vlastne malo, toto je podobný systém. V princípe poviem si, dobre, OK, tak idem vytvoriť nejaké logické siete, na ktorých budem prevádzkovať tieto služby. Zase, netreba to siliť, keď hovoríme o virtuálnych sieťach, ako o veľkom prínose, áno je, zase, je otázne, či to potrebujem alebo nie. Myslím, že niekto sa teba pred chvíľkou pýtal, že či sú VLANy potrebné. No tak nie sú potrebné ani VLANy, ani virtuálne siete nie sú potrebné. Pokiaľ máte naozaj nejaký jednoduchý scenár. Pokiaľ ale chcete mať v rámci svojho dátového centra viacero sietí, určite to platí pri nejakých poskytovateľoch služby. Čiže keď mám dátové centrum, som nejaký telko operátor, poskytujem dátové služby, tak asi áno. Lebo každý zákazník bude mať svoju vlastnú. Pokiaľ som v nejakej špecifickej organizácii taktiež. Čiže ako riešime v súčasnosti také projekty, práve také väčšie nejaké, kde sa napríklad s týmto uvažuje. Pretože chcem mať nejaké servery na nejakých sieťach, nejaké na nejakých sieťach. Proste to závisí, akože nemusíte to robiť. Ale je to veľmi dobré práve v tom, že viete po tomto prostredie vlastne postaviť s takými bariérami toho prístupu, aké potrebujete. Čiže postavíte si dve siete s úplne rovnakými IPčkami, s rovnakou adresáciou, ktoré sa teda nevidia. Čiže nechcem do toho detailu úplne ísť, ale vytvorím si logickú sieť, dám jej nejaký názov, poviem, na ktorej fyzickej sieti má bežať, atď. Ja tu mám predkonfigurované vlastne dve, takže tie môžem využívať. CorpNet 01. A keď sa pozriem na Dependent Resources, to je vlastne, uvidím siete, alebo teda uvidím tie zdroje, ktoré vlastne využívajú túto virtuálnu sieť. Takže vidíte, že veľa template virtuálnych strojov má napísané, že budú bežať na tejto sieti, hosty sú na tejto sieti atď. A potom tu mám nejakú takú servisnú sieť, na ktorej v podstate bežala nejakých pár ďalších strojov. Čiže virtuálna sieť treba, netreba, musíte si zvážiť, či pri tej komplexite toho, čo chcete dosiahnuť, je potrebné tie siete vytvárať alebo nie, ale je to naozaj veľmi, veľmi praktická vec, hlavne pri tých väčších nasadeniach. Jedna vec taká možno ako môžem mať dátové centra akoby
alebo samostatného hosty na samostatných fyzických hyperosahoch. Potrebujem VLANy? Na čo? 10.10.01 bude jeden rozsah, tam bude pár hostov, nech si tam beží, kto chce, čo chce. 10.02, 10.03, 10.04, ako keby izolované IP ostrovčeky. Ale môžem to celé posadiť na jednu infraštruktúru a povyrábať si tam 400 sietí. Nemám toľko hostov, ale potrebujem izolované siete na rovnaký rozsah. To sú scenáre, kde by ste vedeli využiť virtualizáciu sietí. No presne ako Miloš hovorí, nie ste povinní ich vytvárať a nie ste povinní ich využívať. Faktom je, že vám to dáva potom tú flexibilitu, až budeme vytvárať cloud. Budeme hovoriť, ktorí hosti, na ktorých diskoch, na ktorých sieťach, čo môžu robiť. Aké veľké stroje, aké veľké zdroje využívajú a tak ďalej. No, ja som zhrozol, zistil, že už sú 4 hodiny. Tak ja navrhujem prestávku, čo poviete. Dobre, takže vzhľadom na ten čas, ktorý je, ja len teraz spomeniem, toto je vlastne to grafické rozšírenie k tým virtuálnym sieťam, jak som spomínal. Zase nič nové, čo by priniesol Hyper-V manager, čo by priniesol Virtual Machine Manager. Virtualizácia sieti sa deje na úrovni Hyper-Víčka. Tu mám k tomu grafický interfejs, aby som to mohol nejakým spôsobom riešiť. A už naozaj len skrátka, ak sme tam mali tie logické siete a tak, máme tu vlastne možnosť spravovať tie extensiony, teda tie API, tie rozšírenia. Tu by som napríklad potom videl to Cisco. Cisco Nexus 2000, jak som spomínal, hej. A tu by som si ho mohol konfigurovať medzi týmito Switch Extension Managermi, respektíve tu máme potom tie gateway medzi virtualizovanými a nevirtualizovanými sieťami, čiže zase by som si ho tiaľto mohol manažovať. Aby som naozaj mal pod kontrolou fyzično, neviem to ani ja ináč pomenovať, aby som mal pod jednou správou v jednej konzoli, aby som bol schopný manažovať tak výpočtový výkon, compute power, storage power a network power vlastne, aby som to mal pohromade, aby som z toho následne, neviem, či ideme k tým cloudom alebo nie, aby sme ich teda mohli nejakým spôsobom poolovať tie resursy a vytvárať tie cloudy, takže odovzdám teda to slovo a neviem, kam pôjdeme ďalej. No, tak do cloudu, jasne. OK. Dobre, takže jedna vec ma napadla teraz cez tú prestávku, že my vlastne ako keby preletíme teraz tie funkčnosti systém-centrových komponentov na používanie v dátovom centre. Nemáme z hľadiska toho času, ktorý tu je, možnosť ísť nejak zásadne do hĺbky alebo niečo potom. Chcem vám to ukázať, že takto to funguje, keď je to celé. Preto, aj keď teda zdôrazním aj ja tie dotazníky, že máte tam tie dotazníky a pokiaľ poviete, že OK, tak zaujíma nás do väčšej hĺbky konkrétny niektorý produkt na budúce alebo niečo také, dajte vedieť a môžeme sa do toho ponoriť, lebo hovorím, každý z týchto produktov je na samostatnú diskusiu v GOPASE na každý z tých produktov niekoľkodňové školenie, čiže hovorím, teraz ako keby trošku tak letíme cesta, aby sme ukázali, ako to celé funguje, keď to je ako keby nasadené naraz. Čiže pri tom VNM-ku sme strávili dosť času, ešte aj chvíľku strávime, lebo to je ako keby jadro toho celého, lebo túto naozaj manažujem to dátové centrum. Takže, kde sme vlastne teraz? Teraz sme v tom štádiu, že máme pod kontrolou vlastne hosty, máme pod kontrolou storage, networky, vieme v zásade, ako funguje teda tá logika toho, tej práce s tými virtuálnymi mašinami v rámci toho dátového centra, ale stále sme ako keby len na tej úrovni tej virtualizácie, to čo som ukázal na tom slide, že teraz máme ako keby optimalizované dátové centrum. Proste vie fungovať, v piatok sa servere vypnú, lebo to máme nakonfigurované, bežia na nejaký nízky výkon, v nedeľu večer sa zapínajú, live migration funguje, pretože chceme mať performance, atď. Tak, a čo nás ale posunie k tomu cloudu vlastne? Ono to aj z logiky tej aplikácie vlastne vidieť, že my sme teraz v takej tej položke alebo záložke, že fabric, čiže to je to fyzično, ktoré dávame dokopy a potom sa vlastne dostávame o tú úroveň vyššie k službám a ku cloudom. Takže, čo teda my myslíme tým, že ideme teda vytvárať cloudy a cloud hore, cloud dole. Je to teda istá forma abstrakcie, ktorú som tu na začiatku spomínal, že to, čo sme tu teda vytvorili, tieto zdroje všetky, teraz nejak logicky zgrúpime a dáme k dispozícii. Čiže cloud není v princípe nič iné v tej terminológii Virtual Machine Managera, ale není to nič iné, než len to, že ja logicky zgrúpim tie zdroje, ktoré mám a dám ich k dispozícii.
Takže tu je to pekne ilustrované. Vidíte, že mám tu vytvorené nejaké 4 cloudy. Development, PCI, neviem čo, nejaký servisný, production a UAT. Tie názvy v princípe hovoria plus minus o tom, na čo by sa tie cloudy ako keby mali využiť. To znamená, že mám tu nejaký vývojový cloud, mám tu nejaký produkčný cloud, UAT-čkový cloud a tak ďalej. Čiže každý z nich je vlastne nejakým logickým zoskupením tých fyzických zdrojov, ktoré používam. Aby sme to pochopili nejak tak detailnejšie, tak vlastne prejdem toho wizarda na vytvorenie cloudu a z toho to vlastne pochopíme. Čiže, hovorím zase, tento Ribbon, on je, nech si na to nadáva každý ako chce, ja som veľký zástanca Ribbonu a dokonca aj v takýchto aplikáciách, pretože to, že mi to dáva kontextové menu práve v každej chvíli, v akej som, je práve, aj mne dokáže pomôcť to, že ja som tak zásadne veľa dokumentácie k VMM-ku, priznám sa, nečítal, teda niečo samozrejme, hej, ale nie nejaké obrovské knihy, pretože veľa z tých vecí je tu v princípe intuitívnych, že dáva mi tie možnosti, ktoré vlastne ja mám v tom konkrétnom. Čiže som na cloude, tak mi to umožní vytvoriť cloud, vytvoriť virtuálnu mašinu v cloude. Keď mám fabric, označím si hosty alebo storage classification. Zase umožní mi to robiť len tie aktivity, ktoré vlastne logicky súvisia s tým, kde sa nachádzam. Čiže alokovanie kapacity na storageoch atď. Takže ako to len taká odbočka do toho, že ten Ribbon není zase ešte taká strašná vec, by som povedal. Dobre, tak poďme teda vytvoriť vlastne cloud. Čiže ešte raz, cloud je nejaké logické zoskupenie tých fyzických zdrojov, ktoré mám a ktoré potom následne dám niekomu k dispozícii. Čiže vytvorím si cloud, ktorý sa bude volať PN Cloud, keďže sme v Piešťanoch. Tak, popis mu dávať nejaký zásad nemusím. A podstatné je teda teraz to, kam sa dostávam. Čiže resursy. Na ktorých v tomto prípade hostoch ja chcem, aby bežali tie zdroje, ktoré budú v cloude PN Cloud. Čiže povedzme, že dám k dispozícii nejakej skupine užívateľov, nejakým vývojárom, alebo neviem, komu chcem na dispozícii zdroje. A keďže poviem, že OK, tak sú to vývojári, tak dáme k dispozícii tieto a tieto zdroje. Čiže môžem si napríklad vytvoriť cloud, pokiaľ budem mať postavené tie host grupy podľa ich fyzickej lokácie, čiže dátové centrum 1, 2, 3, tak môžem povedať, že tento cloud bude bežať iba na strojoch, ktoré bežia v tom a v tom dátovom centre. Tak ja poviem, že v tomto prípade sa nebudem obmedzovať a dám k dispozícii do tohto cloudu plnú kapacitu toho, čo mám. Môžem povedať, že môžu využívať iba ten standalone host, ktorý mám, alebo môžu využívať len tie klastrové nódy, ako chcem, ale tak pre zjednodušenie poviem, že využij všetky hosty. To znamená, keď si niekto bude provižnovať nejaké služby, tak v podstate môže využiť ktorýkoľvek host, mu ja dám k dispozícii. A to, čo vidíte tuto, je vlastne tie zdroje, ktoré ja mu pridelím. Čiže keď pridelím všetky hosty, to znamená, že v tomto cloude budem môcť využiť 8 fyzických CPUčiek, neviem koľko, 512 giga RAMky a dokopy 11 tera storage. Toto všetko mu ja dám k dispozícii. Keby som dal iba jeden z tých strojov, alebo teda jeden z tých host group, tak dám k dispozícii len to, čo je vlastne pridelené tým strojom. Čiže ja poviem, že tento cloud bude univerzálny, poviem, na ktorej sieti budú bežať, teda ktorú sieť bude využívať. Čiže ak budem mať nejaký špecifický cloud na neviem čo, niečo úplne špeciálne, na špeciálne sieti, tak vlastne pridelujeme tam. Môžem povedať oboje. Čiže ako môžem tým užívateľom dať všetko k dispozícii. Chceš niečo povedať? Dobre, OK. Load balancer, klasický. Microsofti, virtuálne IPčky nebudeme riešiť, ani klasifikácie portov nebudeme riešiť. Storage takisto necháme taký, aký je. Knižnica, zase ďalšia vec. Mám tu knižnicu, v ktorej mám templatey rôznych vecí, od aplikácií, cez virtuálne stroje, cez čokoľvek. Zase môžem povedať, pokiaľ mám tých knižnic viacej, tak využijem knižnicu iba tú a tú. Čiže môžem mať knižnicu na produkčné stroje, alebo môžem mať knižnicu na Windowsové stroje, Linuxové stroje. Zase poviem, že čo môžeš využiť. Ja tu nemám nič špeciálne nadefinované, takže nechám to tak. No a vlastne tu sa dostávam k tomu kroku, kde zase poviem z toho všetkého, čo si vybral, tak toto je vlastne plná kapacita a teraz čo z toho umožniť tým užívateľom, aby mali. Takže ja tu mám všade, že use maximum, že teda môžeš využiť maximum toho, čo ti tá infraštruktúra ponúka, ale ja poviem nie, ako chcem si nechať nejaký priestor aj na nejaké iné aktivity, takže poviem v rámci tohto cloudu budete môcť využiť maximálne 2 virtuálne CPU, maximálne 128 GB RAMky, storage,
nech si ho minú. Počet virtuálnych mašín môžem nastaviť atď, OK, tak nechám tam nejakú tú peťku. A keďže mám len Hyper-V, tak bude to bežať na Hyper-V. Viem spraviť špecifický cloud pre ASX, keď chcem. Tak. Čiže vytvorím PN Cloud, ktorý bude bežať na všetkých hostoch na tejto sieti, bude používať tento klasický load balancer a s takýmito parametrami, dve CPUčka, toľko to pamäte a tak ďalej. Tak, vytvorím tento cloud a vidíte, že dopadlo to veľmi rýchlo, keďže sú to len nejaké metadáta v princípe, takže mám vlastne hotový cloud. Veľmi krátko iba toľko poviem, že ako vidíte, je možné, aby sa prekrývali cez tie resursy, tie cloudy. Tie samé hosty môžem použiť do iného cloudu. PN Cloud môže využiť všetky hosty, ale nesmie z neho čerpať určitú kapacitu. Proste má tam limit. No a už sa teda blížime k tej pointe celého tohto príbehu. Pozriem sa ešte do tej knižnice, keďže tu bola spomenutá ako jedna z vecí, ktorú vlastne definujem v rámci toho cloudu. Vidíte, že mám tu knižničné servery a tak ďalej, to sú skôr nejaké technické veci. Mám tu cloudové knižnice ako také. Takže myslím, že je to tu. Žiadne z nich nemá nadefinované špeciálnu knižnicu, keďže využívame teda len tú jednu, ktorú má. Není to tu tak špecificky nadefinované. Každopádne, keď sa pozriem, knižnica nie je nič iné, iba to, že mi drží templatey. Templatey, túto vlastne vidíte, mám tu nejaké templatey Windows server 2012-kového, mám tu nejaký SQL server a tak ďalej. To sú templatey virtuálnych mašín. VM template, vidíte to tu. Mám tu ale, a to je ďalší koncept, s ktorým vlastne prichádza to VMM-ko, a to sú tzv. Aplikačné templatey, alebo servisné templatey, tuto vidíte, že je to service template. Čiže následne ukážem vám to, ako to vyzerá, ale v zásade hovorím o tom, keď vytváram template virtuálnej mašiny, tak vieme, ako vyzerá. Proste dám mu nejaký hardware, nejaké procesory, nejaký operačný systém, taká tá klasika, čo poznáme, nejaký ten storage. Čo je v princípe toto? Windows Server 2008, pozriem sa, aké má vlastnosti, tak v tejto template mám 2008-čkový server, ktorý teda má giga pamäte, dva procáky, atď. Čiže toto je klasická template tej virtuálnej mašiny. Ale ja budem postaviť aj template aplikácií ako takých, čo už je dosť teda ťažká abstrakcia, trochu nám trvalo, než sme to pochopili, tento koncept, lebo je to také trochu drsné, by som povedal. Otvorím si designer toho servisného templateu. Akože nechcem ísť nejak úplne zásadne do hĺbky, lebo zase to je na ďalšie 2 dni diskusie. Každopádne hovoríme o tom, že ja som schopný vlastne spraviť template aplikácie ako takej. Tuto vidíte, že mám v podstate aplikáciu, ktorá je v tejto chvíli, je to jednovrstová aplikácia. Vidíte, je tu v princípe jedna vrstva, tu som pripojený na túto sieť, čiže nadefinoval som, že aplikácia XY bude využívať Core 01 sieť. Ale hovorím aj to, že bude bežať na dvojprocesorovom stroji z 512 mega rámky, to musí byť nejaká chyba, a používať takýto operačný systém, bude používať SQL server a bude na ne toto reálna aplikácia nakodovaná, v dotnete. Čiže ja vlastne hovorím, takýmto spôsobom som nadefinoval aplikáciu ako takú. Čiže užívateľ koncový nebude mať len tú možnosť, že vytvorte mi virtuálnu mašinu, na ktorej bude operačný systém taký a taký, alebo vytvorte mi virtuálnu mašinu s SQL-kom. Ja som schopný vlastne vyprovižnovať kompletnú aplikáciu spolu s kódom, s nejakými užívateľskými nastaveniami a tak ďalej a tak ďalej. Ak zostane čas, tak sa dostaneme aj k tomu deploymentu, ale v princípe dostávame sa do momentu, keď sme schopní nadefinovať niekoľko vrstovú aplikáciu na to, aby si ju vlastne užívateľia mohli vyprovižňovať. Čiže chcel by som teraz si vymyslieť, ja neviem, SharePoint je možno, že dobrý príklad. SharePoint má databázový backend, má nejaké aplikačné servere a má nejaký webový frontend. Toto všetko sú, keď konfigurujem SharePoint, tak si to všetko musím ako keby odbiť, keď to naozaj chcem ísť robiť. Ja som schopný prostredníctvom aplikačnej virtualizácie ako jednej z vecí vlastne urobiť naozaj to, že takto tú mašinu vlastne vyskladám, ale teda tú aplikáciu. Potom pre toho koncového užívateľa to vlastne znamená to, že on si povie, OK,
chcem mať celovrstvovú aplikáciu, ktorá bude bežať, webový frontend bude na 4 nodoch, povedzme si, lebo proste chceme bol silný, aplikačný na 2 a SQL na pozadí bude mať takéto a takéto parametre. On je schopný to vlastne spraviť. To znamená, že ten virtual machine manager neprevižňuje len takúto, nazvem to hlúpu, templateu virtuálneho stroja, OSK, ale v podstate celú aplikáciu s celovou logikou. Čiže takto vlastne môžete vidieť, v tom príklade, ktorý tam máme nachystaný, ak sa k nemu dostaneme, je vlastne vidieť, že mám tu aplikáciu vo verzii 6.0 a potom mám aplikáciu vo verzii 6.1. To je v podstate ten scenár, keď mám napríklad interný vývoj, alebo mi dodáva nejakú aplikáciu, teraz spraví novú verziu, nejaké zmeny kódu, čokoľvek, a ja v princípe ako správca tej aplikácie som schopný ju vyprovižňovať do prevádzky, túto novú verziu, bez toho, aby som len ako keby čokoľvek vedel. Čiže je to už taký, by som bol strašne široký koncept, dobre, my sme sa s tým dosť dlho trápili, než nám nejak tak akože došlo, že to tým chcel básnik povedať, ale vieme sa dostať teda až do takéhoto levelu abstrakcie, čiže viem mať virtuálne aplikácie ako také. Nebudem do toho teda teraz ako keby zachádzať, ale library server, templatey, čohokoľvek. Čiže ja som to teraz nejak moc nedával som tam hranice, že môžete využiť iba tieto templatey a tak ďalej. Tento cloud, ktorý som vytvoril, vie v princípe využiť všetko, čo mám k dispozícii. No a teraz sa ako keby tá moja práca toho administrátora skončila na nejakú krátku chvíľu. Mám nadefinované zdroje, mám nadefinované templatey, mám nadefinované cloudy, ktoré som dal nejakým užívateľom. A teraz, čo znamená, že teda som ich vytvoril? Znamená to nás teda posunie k tomu, k tej charakteristike toho cloudu, a to je tá samoobslužnosť. To, čo ste videli, že ja som spravil v tom Azure, že som si sám vyklikal tú aplikáciu, alebo teda ten server, toto isté by som vlastne ja mal byť schopný ponúknuť tým svojim ako keby zamestnancom, zákazníkom, komukoľvek. Čiže ten scenár, ktorý teda poznáme, že prichádza projekt do firmy a niečo sa tam vyvíja a teraz poslal som požiadavku na IT, lebo chcem takýto server a teraz zase čakám 2 dní, než sa niečo stane atď. Tak vlastne to by som mohol obísť tým, že ja ako administrátor spravujem tie zdroje, ktoré mám v dispozícii. Určil som skupiny ľudí, lebo pri tom cloude sme to teda neukazovali, ale vy viete, ten cloud vlastne vy ho viete assignúť nejakým ľuďom, alebo teda nejakým skupinám ľudí. To znamená, že ja ako užívateľ XY si viem, vlastne mám právo na tieto a tieto cloudy. No a potom to teda vyzerá tak, že ja som teda tento užívateľ a ukážem vám to v tej aplikácii AppController, ktorú som vám spomínal, System Center AppController, čo ako keby webové rozhranie do toho VMM-ka plus minus. Pointa toho je ale taká, že ja som teraz prihlásený ako nejaký užívateľ a vlastne vidíte, že teraz ja ako koncový užívateľ, správca aplikácie alebo čokoľvek, vidím, že toto sú cloudy, ktoré mám ako keby k dispozícii a môžem v nich niečo vytvárať. Takže mám tu developmentový cloud, ktorý beží v ňom 5 virtuálnych mašín, ale mám nelimitovaný, nemám tam limit na počet virtuálnych mašín, ktoré viem spraviť. Mám v dispozícii 10 procesorov, 400 GB storage atď. Vytvoril som tento PM Cloud, kde vidíte, že nebeží tam ešte nič. Ale takisto mám tu, ja som tam limitoval, takže jasné, ja som prihlásený ako administrátor toho všetkého, tento Richard 001, ktorý nemá žiadne limity, takže keby som sa prihlásil ako ten iný užívateľ, tak vidím tam tie limity, ktoré som nastavil. V súčasnosti ich nemám, lebo som admin, nebudem sa teda prehlasovať. Ale toto je teda to, ako to pre toho, nazvime to, koncového užívateľa vyššej úrovne bude vypadať. Že hovorím, som správca oddelenia developmentu, mám k dispozícii takéto cloudy. To znamená, že development cloud, iný cloud, akýkoľvek. Tieto skupiny resursov. Tak. A do nich vlastne budem deployovať tie služby, ktoré mám. Keby som bol naozaj, keby sa povedal v reálnej prevádzke, tak som proste správca, neviem čo, alebo vývojár taký a taký. Mám tu dispozícii jeden cloud development, beží mi tu toľkoto virtuálnych mašín, limit mám takýto a môžem si vlastne ja tie mašiny tam provižnovať sám a v princípe správca toho datového centra sa vôbec som ani nemusí dostať do kontaktu, lebo si to celé ako keby riešim ja. Ja len ako keby ten administrátor vlastne cez tú VMM konzolu vlastne vidí a stráži to, že keď sa míňajú storage alebo proste niečo podobné sa deje. Čiže takto ako keby, toto je ten koncept toho cloudu, čiže nejakého logického zoskupenia tých výpočtových zdrojov, ktoré mám, do ktorých potom nasadzujem tie konkrétne aplikácie alebo virtuálne stroje. Takže
Druhá forma toho, tej samoobslužnosti pre toho užívateľa, hovorím, toto je nejaká, nazvime to, správca aplikácie, vidí do toho celého cloudu, môže v ňom nasadzovať veci. Ja ako úplne obyčajný užívateľ, hovorím, nie je koncový užívateľ, nepredstavujme si slečnu na sekretariáte, že si bude provižňovať virtuálne mašiny na druhej strane. Predstavme si skôr nejakého vývojára, alebo proste správcu nejakého projektu, ktorý sa robí a tak ďalej, ktorý si takto požiadajú tie virtuálne zdroje. Toto je rozhranie service manažéra, není také škaredé ako tu, vy si ho viete osknovať tak, ako potrebujete, ale v princípe, čo je teda service manažer? Service manažer je, toto je jedna z jeho tvári a to je tá vlastne nejaký ten systém na správu požiadavek užívateľov. Čiže či ja tu mám požiadavky na, hovorím, zväčšenie mailboxu, alebo požiadavku na tovar do tlačiarne, alebo požiadavku na niečo v cloude, to všetko vlastne ja tým koncovým užívateľom, to sú služby. Ja som vytvoril katalóg služieb, ten service manager má vlastne taký backend, kde ja definujem služby, ktoré poskytujem užívateľom. Takže ja ako koncový užívateľ vlastne urobím to, že takto. Ja ako koncový užívateľ, moment, dostanem sa, tak, sem som chcel ísť úplne na začiatok, a ešte sem až, jasno, ale chcem ísť až úplne sem, ak to tam bude vidieť. Tak, toto je teda to, o čom hovorím, čiže koncový užívateľ ide požiadať ITčko o nejakú službu. A to, čo on tu bude vidieť, je naozaj na tom, ako som aj vytvoril ten servisný katalóg. Ja ako teda administrátor, alebo teda prevádzkovateľ IT. A vidíte, že nemáme tu nadefinované tie klasické požiadavky, že zväčšite mi mailbox, lebo to nedáva si tu chvíli zmysel, ale máme tu nadefinované požiadavky, ktoré sa týkajú práve dátového centra, čiže cloudové zdroje, to je to, o čom hovoríme. To je to, kam si ja kliknem, keď budem chcieť požiadať o tie virtuálne zdroje. Môžu to nejaké generálne veci, identity services môže byť, resetnite mi heslo, alebo čo ja viem, čo niečo takéto. Čiže ja hovorím, štandardný takýto service desk, ktorý dodáva aj x iných dodávateľov, čo si budeme hovoriť. Ale teda, toto je vlastne tá cesta, ako ja žiadam o tie zdroje. Čiže OK, tak vybral som si, že chcem požiadať o nejaké cloudové zdroje, a on sa pozrie, aké cloudové služby vlastne ja mám k dispozícii. A vlastne vidíte, že mám k dispozícii vlastne dve možnosti v tejto chvíli. Vytvor si private cloud, alebo si vytvor vlastne virtuálnu mašinu. To, čo máte tu, je plne na vás. Keby som teraz otvoril ten backend toho service manažera, tak vlastne vy si tam nadefinujete tie služby, ktoré ponúkate potom tým ľuďom. My máme nadefinované v dátovom centre ako keby dve. A toto je vlastne ten spôsob, ktorý sa približuje tomu, čo som ukazoval vlastne v rámci toho Azure. V tom Azure je to samozrejme, nazvem to tak, že dokonalé, toto je v princípe len ako keby nejaké demo. Čiže ja som si povedal, že OK, služba, vytvorte mi virtuálnu mašinu a dostávam sa do nejakého fakt, že veľmi jednoduchého takého demo formulára, kde poviem, že vytvorte mi virtuálnu mašinu, ktorá sa bude volať PNVM01, aby sme sa v tom vyznali. Toto je veľkosť virtuálnej mašiny, ktorú im ponúkam. Čiže ja som niekde definoval v tom service manažerovi, takéto možnosti ten užívateľ bude mať. A definoval som ich z toho, že to, čo ja tu ukazujem, že medium, small and large, je vlastne na konci dňa, je v tej VMM konzole definované ako niektorá z tých, neviem teraz ktorá, to si priznám sa naozaj nespomínam, a niektorá z tých templateov virtuálnych mašín, ktoré mám tu. Neviem, aké tam teraz prepojenie, ale v princípe ja som ponúkol službu, ktorá je fyzicky ako keby reprezentovaná niektorou z tých templateov, ktoré mám tu. Tak ako keď som si v Azure definoval, akú veľkú mašinu vlastne chcem mať. Čiže ja poviem, že chcem mať large mašinu, čiže nejakú najsilnejšiu. Vrem, toto je naozaj len príklad, berte to ako príklad. Toto nie je nič, čo je dopredu nadefinované. Dávam ďalšie možnosti tým užívateľom. Zase, toto je niečo, čo som sa nakonfiguroval ja. To nie je vlastnosť toho produktu. Chcem, aby sa pripájala iba do firemnej siete, alebo aby mala aj verejný prístup. V tomto prípade, v príklade tohto dema, to znamená, že ja keby som sa prihlásil, ono to bude vidieť, keď sa prihlásim ako iný užívateľ, lebo je to tu cez tých užívateľov tak nejak inak nakonfigurované, teraz som bol ako keby admin všetkého, videl som všetko. A nie, to sa volá, jak sa volal ten druhý? Ten druhý sa volá, myslím, že takto.
a má takéto heslo, snáď. Toto je iný užívateľ s inými právami. A keď sa on prihlási, tak vlastne budete vidieť, že pozrieme sa, aké má k dispozícii cloudy. No, za prvé vidíte, že ten PN Cloud nemá k dispozícii, lebo som ho nepridelil, ale má jednu vec, ktorú má, ktorú má navyše, a to je tá, že on môže využívať aj Azure-ový cloud. To znamená, že ja vlastne tým užívateľom dám možnosť, buď si to vytvorte u nás, to, čo ja tu konfigurujem v tom Virtual Machine Manageri, alebo môžem dať vlastne takýmto transparentným spôsobom im dať možnosť, aby si tie cloudy vytvorili aj v tom Azure vlastne u nás. To znamená, že máte obmedzené dátové centrum a poviete, že všetky služby typu takého a takého, nejaké vaše developmenty hore dole, to si proste robte v Azure. Čiže on si vlastne takto bude môcť, to, čo tam bolo napísané, že tá virtuálna mašina bude mať konektivitu smerom von, by vlastne znamenalo to, že na pozadí, keď sa tá požiadavka bude plniť, tak on nebude, ten service manager nebude kontaktovať môj VMM stroj, alebo teda Virtual Machine Manager, ale bude kontaktovať Microsoft Azure Cloud a tam vlastne vytvorí tú virtuálnu mašinu. Čiže toto je ako keby kvázi tá cesta k tomu, ako spraviť ten hybridný cloud. Proste poviete, že vývojári, vy budete taký a taký, vy budete robiť mašiny iba v cloude. A on vlastne cez tento jednotný self-service portál si to vlastne vie, tú mašinu takto pripraviť. Ja to zatiaľ teda nechám takto. A ďalšia vec, SLAčka. Zase, toto je niečo, čo je nadefinované v rámci toho, tej služby, ktorú som vymyslel. Nie je to niečo, čo tam je natvrdo niekde nakodované. Vy si môžete povedať, že SLAčka bude Gold, Silver, Bronze, alebo jak je to tu nazvané. A tá bude znamenať, že napríklad zlatá SLAčka bude hovoriť o tom, že mašiny, ktoré si postavíš, pôjdu do klastra. Budú vysoko dostupné. Budú mať storage na storage, ktorý je takisto klasifikovaný ako gold, čiže bude to dáto, bude to nejaké diskové pole. A tak ďalej, a tak ďalej. Čiže vy vlastne, ako keby len zase zoberiete tie veci, ktoré máte a nejak ich zgrupíte do nejakej proste skupiny, ktorá na konci bude, preto je užívateľa v princípe transparentné, povie, že OK, tak idem vyvíjať, tak radšej to nechám na tomto silver, pretože ma to aj bude, povedzme, menej stáť pri nejakom vnútrofiremnom zúčtovaní. Tak. A vlastne on teraz požiadal o tú službu a vlastne vytvoril normálny ticket, ktorý vzniká aj pri rôznych ďalších aktivitách. Čiže servisnú požiadavku. Pokiaľ máte, alebo teda pokiaľ vaši zákazníci majú, alebo sa snažia mať naimplementovaný ETL a tak ďalej, všetky tieto veci, musíte mať zalogované incidenty, požiadavky a proste všetky tieto veci, tak service manager je presne ten, čo to robí. Pretože on teraz normálne zalogoval nejaký tiket, ktorý teda čaká na nejaké svoje splnenie. Ako to vyzerá ďalej? Dostaneme sa k tomu teda nášmu obľúbenému orchestrátoru. Či? A ja by som chcel tu nádoje, vlastne sú to ako keby dva webové portály. Buď idem cez App Controller, alebo idem cez Service Manager. Hej. App Controller ponúka časť funkcionality, Service Manager je ďaleko ako keby univerzálnejší v tom, že podobu toho portálu máte plne pod kontrolou jednak po grafickej stránke aj po obsahovej stránke, čo je tá content management databáza. Vy keď si vytvoríte proces, interný proces, že som ochotný prenožňovať niekomu virtuálky alebo tie aplikácie, pôjdem cez Service Manager portál, pretože ten proces nejakým spôsobom vydefinujem, čiže niekde sa zaloguje kto, kedy, kde, o čo požiadal, kto, kedy, kde, akým spôsobom mu to schválil a tak ďalej a tak ďalej. Tie texty, ktoré tam vlastne dávate, videli ste, že som si nevyberal z názvov tých šablón, ktoré vidím vo Virtual Machine Managerovi a ktoré by som videl v App Controlleri. Boli tam nejaké šablóny typu Small, Medium, Large. Ne na vás, ako ich nazvete, tak, aby ten užívateľ, ktorý žiada, si vedel vybrať proste. Lebo ten názov bol jasný s nejakým popisom, že dám si small znamená jedna virtuálka, neklastrovaná, negarantovaná a tak ďalej. Keď vyberiem large, tak to znamená, že to bude vysokodostupná SQL databáza klastrovaná s nejakým neviem akým frontendom a navyše s neviem akou dostupnosťou, supportom 24x7 a čo ja viem, čo všetko možné. No, ten App Controller sa mapuje priamo ako keby na VMM-ko, ale ten Service Manager je ďaleko pokročilejší v tom, aké typy requestov tí užívateľe môžu žiadať,
čo všetko to obnáša, čiže aj vedia, že prípadne to budem čakať a niekoho approval, možno nie, možno áno, nie. Vytvorenie cloudu znamená, že musí niekto niekde potvrdiť, že ešte resursy sú, alebo že teraz chvalujem, aby si ten externý partner u mňa vyalokoval časť resursov, aby na nich pre mňa vyvinul tú aplikáciu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže AppController je síce jeden z webových portálov ako na to, ten service manager je ďaleko univerzálnejší potom zrejme na tej procesy, ako to celé bude prebiehať. No, tak. Mňa vlastne napadla ešte jedna vec, že keď si ten proces ako keby celý predstavíme, a už to nakreslím sa, nech nemíňam papier, v princípe, o čo nám ide? Ide nám o to, že tu je nejaký užívateľ, ktorý má nejakú požiadavku a chce, aby sme ju splnili. Čiže tu je on a tu sme my ako správcovia toho dátového centra. Čiže našou úlohou je prevádzkovať to dátové centrum, mať tam nejaké služby, virtuálne mašiny a tak ďalej a tak ďalej. To sme v princípe pokryli tým virtual machine manažerom. Ten užívateľ musí mať nejaký spôsob, ako sa k tým veciam dostane. To znamená, že máme, že self-service portál, ktorý mu to umožní, že on si o to požiada. Teraz niekde musí byť nadefinované, ako tá služba, o ktorú požiadal, ako má vyzerať. Čiže, OK, tá služba je tu, nakreslím to inak. Jasné, takto. Tuto bude nejaký proces, ktorý mu to celé umožní požiadať. Tu sa tá reálna aktivita musí vykonať a následne on musí dostať informáciu o tom, že to dostal a zároveň, ale my niekde tu by sme to mali celé monitorovať, že tú službu, ktorú dostáva, tak naozaj funguje. Takže my sme zatiaľ spravili čo? Vytvorili sme to prostredie, máme dátové centrum, máme tam všetky storage, všetky virtuálne mašiny a tak ďalej a tak ďalej. To sme v princípe videli, toto je hotové. Dali sme užívateľovi do ruky self-service portál, cez ktorý si on ako keby požiadal o tú službu. No a teraz prichádza v podstate tá najdôležitejšia časť a to je vlastne to, že ako my mu vlastne splníme. Jedna vec, alebo jedna z možností je, že áno, nejaký admin dostane e-mail a teraz urob toto, urob tamto, urobí to a bude to hotové. No ale to práve nie je tá automatizácia, ktorú som na začiatku spomínal, že mať krásne dátové centrum, ktoré ale bude mať nevýhodu v tom, že ľudia, ktorí v tom pracujú, sú zahltení takýmito požiadavkami, nehovoria o tých klasických požiadavkách, že ktoré treba riešiť, že niečo nefunguje, nejaká služba spadla atď., tak to nedáva celé zmysel, to, čo sme to teraz urobili. Takže práve vtedy nastupuje vlastne do procesu ten orchestrátor, ten neznámy produkt, ktorý teda už snáď nie je tak strašne neznámy, ale je práve silný v tom, že on dokáže vlastne zobrať všetky tie požiadavky a dokáže ich spracovať, dokáže vykonať to, čo sme chceli. Pretože vyprovizňovať tú virtuálnu mašinu vo Virtual Machine Manageri, samozrejme, on to vie, však na to je. Len na to tam niekto musí kliknúť a musí to urobiť. Na to, aby sme my tú úlohu vlastne zautomatizovali, tak musí existovať mechanizmus, ktorý v podstate zoberie tú informáciu o to, že tento užívateľ si požiadal o takýto typ služby, takúto veľkosť virtuálnej mašiny, bude to bežať tam a tam. Musí zistiť, že či vôbec máme toľko výpočtového výkonu, aby sme to splnili, proste všetky tie požiadavky a následne tú službu vlastne musí spustiť. A to sa netýka teda len provizňovania virtuálnych mašín. Ten orchestrátor je univerzálny v tom, že vie robiť v podstate čokoľvek, čo je v dátovom centre nutné robiť a čo nevie robiť, tak to sa dá naskriptovať PowerShell, však áno. Takže orchestrátor je teda produkt, ktorý je, tak ako hovorí ten jeho názov, spracováva takéto požiadavky na vykonanie rôznych služieb. Čiže v tomto prípade on je pripojený na service manager. Service manager vygeneroval požiadavku, orchestrátor si šiahol do service manažera, našiel tam novú požiadavku a ide ju teda teraz vykonať. Takže čo by takýto systém, alebo teda takýto produkt, ako je orchestrátor, mal vedieť? Mal by sa vedieť pripojiť na rôzne komponenty toho dátového centra, pretože nerobíme si žiadne ilúzie, že by dátové centrum bežalo iba na našich technológiách. Je ich proste X. Ten service desk nemusí byť náš service manager, môže to byť niečo od CAčka, alebo nejaký HPčkový service desk. Taká to je realita. Pokiaľ si chcem vyprovizňovať virtuálnu mašinu, tak zase takisto. Nemusím ju vyprovizňovať iba na Hyper-V, môžem ju vyprovizňovať na ASX.
alebo požiadam o úplne inú službu, že chcem založiť užívateľa v Active Directory alebo vytvoriť nový mailbox, proste čokoľvek. Ten systém musí byť schopný byť napojený na rôzne tieto iné technológie v rámci datového centra a vedieť vlastne spracovať tú požiadavku. A to je presne to, čo robí orchestrátor. Čiže orchestrátor vyzerá asi takto. Toto je takzvaný runbook designer v orchestrátore. Ten pojem runbook vlastne pre nás znamená tok tej činnosti, ktorú ideme urobiť. A aké sú teda jeho základné charakteristiky? To, čo som spomínal. Musí byť schopný nielen pracovať v rámci samého seba, musí byť schopný pripájať sa práve na rôzne tie ďalšie komponenty, ktoré už tú svoju úlohu vykonávajú. Čiže on ako keby len robí ten business process management medzi tým, on si zoberie požiadavku a povie systému 1, urob toto, urobil si to dobre, OK, ideme ďalej. Až kým to nedokončí a dá tomu service manageru informáciu o tom, že služba je vyprovizovaná, ticket sa uzavrel a užívateľ vlastne má k dispozícii službu. Takže to jeho prostredie presne ilustruje to, o čom hovoríme. Tuto napravo, snáď to vidíte, sú tzv. Aktivity. Aktivity od elementárnych aktivít, nejaký scheduling, file management, posielanie e-mailov a nejaké takéto vecičky, až po vlastne tie konektory na ďalšie systémy. Vidíme tu teda System Center, Configuration Manager, Operations Manager, Virtual Machine Manager. To presne znamená to, že on sa vedem pripojiť a vedem požiadať o to, aby vykonal nejakú službu. Aby sme teda boli otvorení, tak vidíte tu máme tu nakonfigurované nejaké HP-čkové systémy, Operation Manager od HP-čka a tak ďalej. Tuto na spodu je VMware vSphere, čiže vie požiadať od vSphere nejaké aktivity, je tu Windows, Azure, v podstate čokoľvek. Možno ešte keď scrollnem nižšie, tak tam nájdem niečo zaujímavé, ale keď sa pozriem potom do tých VMware vSphere, Exchange Admin, Exchange User, FTP-čko, sú k tomu, tak ako sú k Operations Manageru, rôzne management packy, tak vlastne sú aj k tomuto rôzne management packy, či už od priamo teda výrobcov toho softvéru, alebo od tretích stran, alebo od Microsoftu, ktoré vlastne umožňuje to, že ja k tým systémom vlastne pristupujem. Čiže keď sa na to pozriem, čo mi to umožňuje, pozriem sa napríklad do toho, čo mi to umožňuje robiť na vSphere, pridaj sieťový adaptér, pridaj virtual machine disk, nakloduj Linuxovú virtuálnu mašinu, Windowsovú, vytvor virtuálnu mašinu. V podstate cez nejaké API, ktoré teda poskytuje VMware, my sme schopní povedať tomu ASX-u, urob toto. Zastaviu, snapshotujú, ja neviem čo všetko. Pozriem sa do Exchange usera. Pošli e-mail cez Exchange, vytvor nejaký item v kalendári, takéto nejaké veci. Exchange admin, vytvor nový mailbox. Na zdravie. A šťastie. Disablni Lbox, enablni, čokoľvek. Neviem, čo tu môže byť. V Active Directory, pridaj počítač do grupy, pridaj usera do grupy, vytvor komputer v grupe, atď. Čiže tá jeho aktivita nie je naozaj obmedzená iba na nejaké provizionovanie virtuálnych mašín a tak ďalej. On by mal byť naozaj schopný zvládnuť akúkoľvek takú tú štandardnú manuálnu aktivitu, ktorá sa vlastne robí pri správe toho dátového centra. Či to bude naozaj pridávanie userov a tak ďalej, čokoľvek, čo vám preťahuje ten čas, ktorý trávite prácou alebo teda nejakému správcovi dátového centra a je to proces, ktorý je štandardizovateľný, to znamená, není každý deň inak, tak by sme ho mali byť schopní práve cez orchestrátor urobiť. V našom prípade máme tu nakonfigurovaných niekoľko tých runbookov a hovorím, ja sa neviem, nakoľko je to vidieť, ale v princípe, pozriem sa do tejto skupiny. Tak, poďme od tej jednoduchšej. Vytvor virtuálnu mašinu. Vyzerá to na prvý pohľad strašidelne, že až toľko teda virtuálnych, až toľko aktivít vyžaduje virtuálna mašina, ale nie je to až také hrozné, ako to vyzerá. V princípe, je to veľmi jednoduché. Tu sú na začiatku nejaké také úvodné kroky, inicializujú dáta, také klasiky, do ktorých nebudem teraz zabiehať. Čo je podstatné je to, že get service request. To znamená, že on sa pozrie v tomto kroku, táto connection, ktorú tu má nadefinovanú, to je connection pre tých, čo nevidíte, bla bla bla, SM Contoso. SM Contoso je service manager. To znamená, že je pripojený práve do service manažéra, vyhľadá servisnú požiadavku a pokiaľ
tu je nejaká natvrdo nakodovaná, ale ja vlastne podstatné je to, že ten proces, ten flow zo sebou nesie nejaké informácie, nejaké premenné, podľa ktorých sa ja riadím. Čiže napríklad on teda v tomto kroku zoberie tú servisnú požiadavku. Čiže OK, mám požiadavku zo service manažera. Get AD user relationship. Čiže pozri sa do ABčka, ktorý užívateľ požiadal o to, aby tú virtuálnu mašinu mal. Poďme ďalej. Identifikuj toho užívateľa. Tuto sú nejaké upozornenia pre užívateľa. Zisti meno toho užívateľa. Alebo teda toto je meno. Meno tej virtuálnej mašiny. Čiže to, čo som ja zadával v tom service manažerovi, ako sa má volať. User input from get service request. Čiže tu on dostane premennú, ktorá bude hovoriť o tom, že ako som si ja tú mašinu nazval. Tuto zase get size, zober veľkosť tej virtuálnej mašiny. Čiže on naozaj sa pripája na tie, nepripája sa na tie polia, v podstate číta nejaké XML, ktoré vlastne leze z toho service manažera. Z neho si poberie všetky tieto premenné. A čo spraví ďalej? Získa konektivitu, získa SLAčku, to sú tie informácie, ktoré sme tam dávali. A tu je teda nejaký rozhodovací krok. Ak je to corporate network only, výber cloud, v ktorom to má bežať, na ktorý ten užívateľ má právo. Pokiaľ to má byť tá externá mašina, teda tá Azureová mašina, sprav iný krok. Čiže takéto tie rozhodovačky, if, then a tak ďalej, to tam všetko je. No a v princípe dojde to až do bodu create VM from template. Čiže to je vlastne krok, ktorý... Come on. A viem sa pripojiť na VM-ko? Viem. To je vlastne krok, v ktorom on spraví to, že zase pripojí sa na Virtual Machine Manager, pripojí sa na cloud taký a taký, a vyber template SQL 2012 SP1. Čiže vlastne vidíte, že za tým frontendom toho service manažera, kde bolo, že akú chceš mašinu, vlastne bude nakonfigurované to, že tá mašina bude SQL-ková mašina SP1 a bude bežať na Hyper-V, bude pripojená tam a tam. Čiže vlastne on v tejto chvíli kontaktuje Virtual Machine Manager a požiada ho o to, aby vyzvedol tú virtuálnu mašinu. Keď ju vytvorí, tak nejaký posledný krok, update ownera a tak ďalej. Čiže v princípe toto je krok, alebo toto je runbook, ktorý vlastne bol vytvorený administrátorom na to, aby tie požiadavky spracoval automaticky. Vy sem samozrejme, tuto nie je, ale niektoré možno inej bude, viete pridať taký krok o approval toho a toho, že nejaký admin teda by mohol povedať, že áno, alebo nie, môže to spraviť úplne automaticky, čokoľvek. Čiže toto sú nadefinované kroky. Ten orchestrátor neprichádza s nejakými nadefinovanými takýmito krokmi, pretože samozrejme ťažko, nedá sa to v žiadnom prípade nejak generalizovať nejaké konfigurácie datových centier. Každopádne a naša tá konzultačná divízia teraz vlastne vytvorila taký akože best practice z tých projektov, ktoré robia. A je to na stiahnutie, neviem teraz nejaké detaily, ale vlastne viete si takéto modelové, tieto runbooky stiahnuť a v podstate ich len ako keby upraviť do svojho vlastného prostredia. Čiže toto je vlastne, pardon, toto je runbook, ktorý vytvorí tú virtuálnu mašinu. Len tak ako keby na ilustráciu, funguje to naozaj veľmi, veľmi jednoducho pre toho užívateľa. Zase vidíte, že mám tu nejaký runbook, ktorý sa volá create public cloud, vytvor virtuálnu, končí sa tým, že vlastne vytvorí virtuálnu mašinu. A ja si poviem, že dobre, tak OK, tak chcem, aby tá informácia, že som tú virtuálnu mašinu vlastne vytvoril, tak aby doplávala nejakému užívateľovi alebo administrátorovi alebo niekomu. Hovorím, je to len taký elementárny hlúpučký príklad, ale na tú ilustráciu toho, ako to vlastne funguje, je to, myslím, že vhodné. Čiže ja poviem, OK, chcem poslať e-mail, tak ja v princípe urobím len drag and drop do toho runbooku. On sa ma opýta, či chcem checkoutnúť. Áno, lebo robím ďalšiu verziu ako keby. Čiže tá version control tam stále je. A vidíte, že mám tu nový krok. Tak, a ten krok vlastne pripojím za ten posledný krok, bola virtuálna mašina vytvorená, tak posledný krok bude, že pošli e-mail o tom, že bola vytvorená. No, a tu sú nejaké klasické polia, ktoré vyplňujem pri e-maili, že komu to pošlem a tak ďalej, ale ja chcem ukázať inú vec, že ja poviem, že ten e-mail bude mať subject vytvoril som VM a tým, ako som spomínal, že s tým procesom celým vlastne idú premenné, ktoré konfigurujú ten proces, tak vlastne ja sa viem cez túto takzvané
published data, čo sú teda dáta, ktoré vlastne idú s tým procesom. Čiže vlastne vy vidíte, že ten proces ako ide, on si na začiatku načítal nejaké dáta z toho service manažera, kto, čo a tak ďalej, a postupne ako idú tie kroky, tak si k ním pribaluje ďalšie informácie. To, čo mu tie systémy ako keby dodávajú. Čiže on už vie, ja neviem, ako sa volá blob, v ktorom beží to VHDčko, rôzne veci, ktoré tam tie komponenty popridávajú. A vie s nimi následne pracovať. Čiže pre mňa v tejto chvíli zaujíma VM Instance Name, to znamená virtuálna mašina, alebo teda meno virtuálnej mašiny, ktorú dostala od toho VMM-ka. Čiže ja vlastne pošlem e-mail, ktorý bude mať túto v subjecte dynamické pole, vytvoril som virtuálnu mašinu s tou premennou, ktorá je ten názov. Čiže takto vlastne ja... Dobre, nechce sa mi to tam celé dávať, všetkých recipientov a tak ďalej. Každopádne, takto vlastne ten proces so sebou ťahá dáta, s ktorými potom viete pracovať. Viete, keď ten tiket uzavrete, tak vlastne viete zapísať do toho tiketu, že bola vytvorená mašina taká a taká, vtedy a vtedy, tým a tým. Čiže vy vlastne máte, spĺňate tie ITIL-ové požiadavky na to, aby ste mali teda zdokumentovaný proces, ten tiket, ako vznikol, ako sa uzavrel a to deje a to deje. Viete sa k tomu potom následne teda vrátiť a dohľadať to. Čiže toto je taký rýchla prehliadka toho, čo vlastne robí orchestrátor. Tu je len taká ukážka a do tohto procesu sa nechcem ani moc rýpať, lebo je to dosť komplikované, ale je to len ako ilustračný proces, aby ste videli, ako taká logika môže fungovať. Vidíte, že je tu proces, ktorý sa volá site failover. Čo jasné, že na jednej strane, však jasné, failover by mal fungovať automaticky a tak ďalej. Toto je naozaj ilustrácia toho, ako môže fungovať tá logika toho procesu, lebo tento je naozaj, je tam dosť rozhodovacích bodov a tak ďalej. Čiže zase, zober si zo service manažera, service manažerovi je zalogovaný nejaký incident, proste spadlo nám to, ten cluster proste zahlásil takúto udalosť. Zober si ten incident, zober si z neho nejaké informácie. Ak je ten host, ktorý to prišlo, áno, je dole, tak sa pozrie na ten destination host, čekni, či je na ňom Hyper-V, čekni, či beží, a ak všetko beží, tak vlastne začne ten failover. Čiže vlastne toto je ako keby management nejakého failover procesu, kde v každom z tých krokov vlastne vidíte, že ako funguje tá jeho logika. Pokiaľ chcem naštartovať tie služby na tom novom hoste, tak sa pozri, či existuje, OK, alebo teda, či ide. Ak nejde, destination is down, update-ni ten incident a niekde zapíš, že nemôžem urobiť failover, lebo tá mašina je dole. Ak je hore, pozri sa, či tam beží Hyper-V. Ak beží Hyper-V, OK, pokračuj, ak nie, zase update-ni incident, napíš, že nebeží Hyper-V. A ak to všetko funguje, začni failover, naštartuj tie stroje a Pokiaľ je to hotové, tak vlastne niekde tuto na konci zavri incident po tom, ako sa to naštartovalo. Tie ostatné kroky vedú k tomu, že ten incident je neuzavretý a tým pádom to nejde. Prečo to hovorím? Hovorím to preto, že vlastne toto celé vie prebehnúť bez toho, aby vôbec nejaký administrátor do toho zasahoval. Čiže tieto aktivity, hovorím, pokiaľ sú takto štandardizovateľné, vy vlastne viete na ne reagovať, či už sú to tie servisné požiadavky vyvolané užívateľom, alebo je to incident, ktorý vznikol, tým, že on sa vie pripojiť na operations manager, pozrie sa do toho logu, OK, nový incident s takýmto identifikátorom, začne nejakú aktivitu. A ten admin v podstate len ako keby na konci dostane informáciu, Boris to tak raz na nejakej prezentácii dobre rozprával, sa mi zdá, nie? Že v podstate v datovom centre sa niečo strašne pokazilo a tam admin iba sedel a pil kávu a potom iba dostal e-mail, že všetko je hotové a v podstate ako ani to neriešil. Je to taký ideálny príklad samozrejme, ale toto je vlastne tá idea toho celého orchestrátora, že ten admin by mal zasahovať až v momente, keď štandardnými krokmi nie sme schopní tú aktivitu vlastne vykonať. To znamená, že tie klasické problémy, niečo nejde, OK, tak teraz čo, pozriem sa, či beží servis, OK, ak nebeží, tak ho naštartujem. Takúto elementárnu aktivitu viete presne podsunúť orchestrátoru a No, to bude musieť byť niekto, proste niekto, kto sa vyzná v procesoch dátového centra. Čiže bude musieť byť vlastne analýza. No jasné. Áno. Nemusí to byť. Sa tomuto celkom vyhýbajú. Hej, tí neboli pri vývoji úplne.
Ty sa neúžasne. Sám to až kde si úplne na konci, keď je urobený celá tá kopa prvá. Asi tak. No presne tak. Ako jasné, že tam veľa tých vecí je na zváženie. Ja som práve pozeral včera takú peknú prezentáciu práve z Techedu, kde ako hovorili o orchestrátore a bola tam v podstate skôr taká ako procesná prezentácia, že ako, ani nie tak technologicky, ale ako sa k tomu postaviť k tým procesom ako takým, lebo čo si budeme hovoriť, veľa vecí proste sa nedá sprocesovať, proste to také veci sa dejú v tom dátovom centre, že to sa nedá očakávať. Ale pokiaľ takéto existujú, tak zase treba si postaviť, bol tam taký príklad, že pokiaľ sa ten incident stane raz do mesiaca a jeho vyriešenie trvá 10 minút, znamená to do roka 120 minút, že strávim 2 hodiny tým, že riešim túto vec. Ale pokiaľ vývoj toho runbooku a jeho otestovanie má trvať 4 dní, tak tým pádom ten akože business case mi nevychádza, nebudem sa do toho púšťať, keď sa na to pozriem takto striktne. Ale zase, keď akože sa mi moc nechce robiť, alebo teda chcem sa venovať, to som zle povedal, keď sa chcem venovať iným veciam, tak toto viem práve, že takto sprocesovať. Čiže áno, musí si sadnúť niekto, kto pozná proces v dátovom centre. Sú nejaké také pripravené šablóny runbookov? No, sú, to, čo som spomínal, áno, sú, ale to sú práve tie ako keby... Aby zase to nebola nejaká uniforma pre procesy vo firmách? Nie. Čiže to musí byť nejaká rovnováha medzi tým, ako sa, lebo bude to tlak na to, ako vo firmách boli nejak procesy robené, mm-hmm. A zase tie procesy budú vlastne ovplyvňovať aktualizáciu týchto, tak. Jasné. Ako to je definované. Čiže vždy bude medzi tým nejaká táto a zrejme to bude ešte závisieť od nejakých ITIL a nejakých štandardizácií a noriem a neviem čo všetkého. To som chcel povedať, že primárna šablóna je v podstate ten ITIL. Ako ísť na procesy. ITIL umožňuje kategorizovať typy procesov, čo je incident, čo je problém, čo je change a tak ďalej. To je hodne obšírna problematika a strašne parametricky a všeobecne definovaná v tom ITIL-e, ale je to návod, ako na tie procesy, z ktorého konca to uchopiť, zobrať. Máme obdobné, volá sa to MOF, Microsoft Operations Framework, iný prístup trošku, ale predsa len. Čiže takéto procesné šablóny akoby existujú, ako sa k tomu postaviť. Na jednej strane sú papierovo nádherné tie procesy. Pokiaľ ste mali možnosť zažiť nejaké veľké firmy, Pokiaľ ste mali možnosť zažiť nejaké veľké firmy, tak ste možno videli, čo to znamená v praxi. Vo veľkej organizácii, tak ste možno zažili, čo to znamená vo veľkej organizácii nejaký ten proces. Kto všetko musí byť notifikovaný, kto všetko musí byť zúčastnený ako keby na kópii toho mailu, kto to musí approvnúť, kto sa k tomu vyjadrí a tak ďalej a tak ďalej. Takže niekedy ten proces na papieri vyzerá úplne ideálne, pretože sú všetky správne osoby ako keby zahrnuté, notifikované, všetky zúčastnené strany majú informáciu. Reálne potom ale život takýchto ľudí je značne ako komplikovaný, keď si predstavíte, že denne dostanete 40 mailov, lebo vás niekto niekde notifikoval a vy ste povinní niekam sa nejakým spôsobom vyjadriť. Je to celkom náročné, až v praxi kontraproduktívne v podstate. Lebo to tí ľudí vyslovene ubíjajú tieto procesné veci a nemáte čas, kedy riešiť ostatné požiadavky, ktoré vznikajú ad hoc. Takže tie ITIL-y a tie MOF-y na jednej strane áno, je to spôsob ako na to, na druhú stranu pri ich vytváraní sa skúste zamyslieť nad tým, čo to v praxi bude znamenať a aj ten orchestrátor potom na to reaguje práve ako keby tým verzionovaním. To, že to nastaví v prvej fázi, prvá podoba toho procesu je jedna vec, ale pravdepodobne rýchlo dospiete k tomu, že to nebolo možno celkom prakticky zmysluplné. Čože teória proste vyzerá nádherne, auditori sú úplne nadšení, proste ťapkajú, ale pri tom praxi, keď to nasadíme a spustíme a majú sa toho všetci účastniť, nebodaj jeden výpadne nezareaguje na čas, tak sa viaže následne ďalší proces, keď sa nedodržal prvá fáza, že to vyvoláva ďalšie súprocesy. Amen tma, vás to uspamuje ten systém požiadavkami, tak potom vy robíte druhú verziu, tretiu verziu, piatú, dvanástu, proste aproximujete ten proces do tej podoby, že dosahujete to, čo chcete a reaguje to spôsobom, ktorý vás neobťažuje. No to je beh na dlhé trate. Už vôbec uvedomiť si, čo chceme, aké procesy riešiť. A na to je naozaj ideálne držať sa tých princípov, že zahrnú všetky, ako tomu Američania hovoria, stakeholderov, všetkých zúčastnených strán.
A tá predstava sama o sebe, zobrať tých užívateľov, zobrať tých adminov, zobrať tých procesných, zobrať auditorov, všetkých dohromady a dohodnúť sa na prvom procese, to máte hneď 2 roky. Kým sa utrasie prvá verzia? Všetky komentáre, revízie nasadíte, začnete testovať ďalšie 2 roky. Kým to prejde, taký ten biznis cyklus tej firmy, pretože biznis cyklus takej organizácie je 1 rok, ináč sa veci dejú na začiatku, po Vianociach, po uzávierkách, ináč to vyzerá v lete dovolenky, uhorková sezóna, ináč to vyzerá v zime, keď proste sú stresy, vianočné akcie, účtovné závierky, naháňanie čísel a podobné srandy. Proste tie cykly ako keby sa potrebujú zopakovať, aby sme videli, že ten systém sa nejak chová, že nejakým spôsobom reaguje a že tie zúčastnené strany z toho procesného hľadiska na to potrebujú nejakým spôsobom reagovať. Čo viem odbremeniť? Čo im viem zobrať a preniesť do toho orchestrátora, aby som to automatizoval, tým pádom im odobral, do akej miery sú potrební sa účastniť tých procesov naozaj osobne, nejakým spôsobom sa k tomu vyjadriť. A teraz ešte, keď do toho zahrniete taký ten aj human resource workflow, že tí ľudia sa menia na tých pozíciách, takže keď do toho niekto vstúpil na začiatku a niekde v závere tej prvej verzie toho procesu už na tej pozícii nie je, je tam niekto úplne, nikto netuší, o čo vlastne ide, no tak asi si viete predstaviť, ako to v praxi s tými procesmi vyzerá. Neznamená to ale, že sa do toho nemá zmysel púšťať. Lebo veľa vecí sa dá odbremeniť, len ten prístup k tomu je, nechcem povedať zlý, ja to nechcem kritizovať alebo dehonestovať, ale nepotrebné si uvedomiť, že to nie sú veci, ktoré spískam za mesiac. Veci, ktoré robím ja sám v tom dátovom centre, typu incident, vypadáva mi na tom storage nejaká páska. Viem, že stačí reštartnú službu a urobiť refresh páskový mechanik. Je to hold driverom, čakám na nejaký update. Vendor tvrdí, áno, máme to zalogované, je to incident, ktorý zalogovalo 15 ďalších zákazníkov, zrejme, kým vyjde updatenutý driver, no tak budem to ja refreshovať, tak si ten scriptik, ten runbook spravím sám. Prečo nie? Ale také tie zložitejšie workflowy a procesy, tak to je najlepšie. A to asi nezúmneme, toto bude na dlho. Jasné, to je jeden z takých krásnych obrázkov. Ja len chcem, ako, keď už sme pri tejto téme, len sa pri nej teda pristaviť veľmi rýchlo. Toto je tá prezentácia, ktorú som spomínal a je to z Microsoft Management Summitu, teda, ktorý bol asi pred doma pred mesiacom. A v princípe, čo som tým chcel povedať? Tarara. A pokiaľ niečo takéto chcem ísť robiť, toto sú asi tie základné otázky, ktoré si treba postaviť, a to je teda, že ktoré procesy sú najčasovo najročnejšie, ktoré SLAčky neviem dodržiavať, ktoré problémy sú najčastejšie, ktoré sú najdrahšie problémy a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tieto procesné veci, to je proste, keď sa niekto pustí do procesov, tak to je teda väčšinou dosť veľké peklo. Takže treba na to dávať pozor. To, čo teda treba zvážiť, že takisto je orchestrátor ten správny tool, väčšinou sa dá vyriešiť nejakým jednoduchým skriptom, ktorý konec koncov, ako čo si budeme hovoriť, často pomáha. Čiže aj na takú tú technickú stránku veci sa treba pozrieť. A čo som chcel, to, čo som spomínal, je presne to, že pokiaľ mám úlohu, ktorá urobím raz za mesiac za 20 minút, ale týždeň mi trvá, pokým to postavím, teda ten runbook a otestujem, normálne mi to trvá 4 hodiny. Neviem, čo je týchto. Ja, že za 10 rokov sa mi ako keby vráti ten časový, tá časová investícia, ktorú som tým strávil. Čiže treba to zvážiť, ale zase ja by som vám dal taký príklad, ktorý dosť často sa stáva, a to je ten príklad, keď prichádza zamestnanec alebo odchádza. To sú celku jasné veci. Niektorí zákazníci to riešia tým, že samozrejme, keď ja prídem ako zamestnanec, tak ako technicky, okrem iných vecí, musím dostať prístupy do nejakých systémov. Na to sú potom rôzne identity management systémy, či už je to náš Forefront, alebo ja neviem, nejaké iné, ktoré musia povedať, OK, si v ADčku v takejto grupe, to znamená, že máš prístup do databázy také, čiže to je taká tá klasika. Ale potom sú tie klasické veci, ktoré sú podľa mňa popísané dobre, z hľadiska toho procesu, ale sú manuálne náročné, a to znamená, že vytvor tomu užívateľovi mailbox. Teraz, ja neviem, povol mu externý prístup do mailboxu z mobilu alebo z webovej stránky. Rezervuj mu nejaké miesto na nejakom dokumentovom disku. Teraz, ja neviem, dá sa to skomplikovať až do takej miery, že daj mu nový notebook s novým imidžom, a ktorý bude mať také a také parametre.
Čiže tieto príchody a odchody zamestnancov, to je podľa mňa taký štandard, ktorý sa dá v podstate minimálne, keď sa pozriem na to, že sa viem pripojiť na ten exchange, vytvoriť tam nejaký mailbox a urobiť tam nejaké veci. Minimálne to je možno, že standard, ktorý stojí za zváženie, ale ako hovorím, tá téma je strašne široká. Len v prípade toho dátového centra presne takto nejako to beží v tom Azure. Ja keď som si požiadal virtuálnu mašinu s nejakými parametrami, tak presne takýto nejaký proces, ktorý je tam asi naškalovaný tak 100 000 krát viacej, než by sme my všetci potrebovali, ale teda to je trochu iné dátové centrum. Presne niečo takéto sa spustilo. A keď sa to celé uzavrelo, tak vlastne ja som len na ten portál dostal informáciu, máš tam mašinu, môžeš s ňou začať pracovať. Čiže toto je tá automatizácia v princípe, o ktorej hovoríme. Takže aby sme, ja vôbec netuším, koľko hodín. Aby sme teda tú tému toho orchestrátora nejako uzavreli, tak hovorím, toto je, ak hovoríme o automatizácii v dátovom centre, hovoríme o takomto nástroji. Čiže treba len teda zvážiť, že nakoľko je pre nás vhodný alebo nie. Minimálne, pokiaľ chceme poskytovať služby toho privátneho cloudu, ktoré sú v princípe podľa mňa veľmi ľahko štandardizovateľné, takéto virtuálne mašiny, takéto cloudy, takýto užívateľe, takéto resursy atď. Toto je presne tá cesta, lebo inak to naozaj skončí. To VMM-ko je naozaj dobrý nástroj, vie robiť všetko, ale ako zase musíte si tam kliknúť, aby sa to spravilo. A práve toto je ten nástroj, ktorý spojí ten service manager a to VMM-ko, že vlastne zoberie tú požiadavku a spraví na to VMM-ku to, čo treba. A vy už len potom pošlete užívateľov informáciu, nech sa páči, môžeš pracovať. Máme tu ešte scenár, ktorý už nebudeme mať asi šancu pokryť, ale tým sa vlastne ilustruje zvýšenie, alebo teda pridanie pamäti do virtuálnej mašiny zábehu. Toto je tiež môže byť požiadavka, ktorú niekto môže mať. My to tu máme urobené jedným PowerShellovým skriptom, zase aby sme ukázali tú PowerShellovú stránku veci. Zase môžete povedať, OK, môžete takúto servisnú požiadavku, alebo teda takúto službu, požiadaj o zvýšenie pamäte. A už si len povedz, že o koľko, on si vyberá z nejakého dropdownu tú požiadavku, prebere to orchestrátor a v princípe neurobí nič iné, len tuto niekde, ak to nájdem, tuto niekde je čarovná položka. Neviem teraz, ktorej z tých skupín je čarovná položka, PowerShellový skript. Čiže pokiaľ by ste aj nemali ako keby špecificky daný tento node, ktorý to má robiť, a proste máte radi PowerShell, čo my všetci máme, že jo? Tak proste dajte tam položku PowerShellový skript, ktorý preberie premenné z toho procesu, tak ako som vám ukazoval. Vy ich len teda dáte do toho skriptu, spustíte PowerShell, vybavené, ideme. Takže toto je teda orchestrátor, ako keby to lepidlo toho celého procesu. Čiže v princípe dostali sme sa v rámci celej tej trasy až niekam, v princípe sem. Dokázali sme to splniť, užívateľ má to, čo má mať. Ostáva nám teda jediná oblasť a to je tá, ako budeme tie služby monitorovať. Čiže tým sa dostávame k Operations Manageru, ktorý nepochybujem, že ak nie všetci, tak mnohí z vás poznáte. Čiže teraz vám na konci už ukážeme trochu z toho z Operations Managera vo vzťahu ku cloudu, ale snáď dostane čas aj vo vzťahu k tým aplikáciám ako takým. Čiže mám ako keby zautomatizovaný proces, užívateľia môžu robiť to, čo majú, ja bežím dátové centrum, mám to tam nakonfigurované, no ale teraz akože dennodenná robota a musím sledovať, že či to funguje. No. A na to, či to funguje, máme tento náš, to je hlavne Borisov obľúbený produkt, takže ja potom dám slovo jemu. Operations Manager 2012, SP1, veľa vecí, zase neviem, koľko v kopa si trvá školenie na Operations Manager, ale tiež to nebude jeden deň ani dva, takže nepovieme vôbec do hĺbky, len chceme ukázať nejakých pár základných vecí. Ja chcem ukázať tú novú vec, ktorú Boris spomínal, ktorá vlastne hovorí o tom, že monitorujem nielen stav toho dátového centra, pretože to, že si ja môžem pozrieť, mám tu nejaké reporty z Virtual Machine Managera, môžem sa pozrieť, či mi dátové centrum generuje nejaké alerty, alebo nie, buď sa to naťahuje, alebo žiadne nemám, takže je to super. A to sú také tie klasické veci, ktoré asi všetci poznáme. Áno, všetko je super, všetko beží. Ja chcem ale ukázať inú vec, a to je vlastne tá schopnosť tej SP jednotky, myslím, že to je SP jednotka, 2012, tá Deep Application Monitoring. Na 2012.
Hej, funkčnosť, ktorá sa volá Deep Application Monitoring, je to vlastne, Microsoft kúpil takú firmu, ktorá sa tým zaoberala, ktorá sa volala nejako, neviem, veľmi dá. Opalis je orchestrátor. Neviem, tak nejak sa volali. A vlastne kúpili ich a zakomponovali vlastne tú funkčnosť do toho service manažera, alebo teda, pardon, operations manažera. No, a hovoríme o čom? Hovoríme o tom, že my sme schopní operations manažerom monitorovať všetko, čo beží v datovom centre. Nebudem tu ukazovať všetky tie možnosti, ktoré máme, či už je to od monitoringu, ja neviem, čo to je, ISK, cez rôzne cez iné treťostranné technológie, Unixové mašiny, ktoré vieme už teraz v SP jednotke, vieme monitorovať, či už sú to sieťové prvky, ktoré vieme monitorovať. Čiže viete sledovať vlastne vyťaženie switchov, viete sa pozerať na rackové šasy, proste na čokoľvek, čo generuje dáta, tak vlastne viete sa na to pozrieť. Čiže tým sa ani tak moc nechcem zaoberať. Chcem sa zaoberať ale práve tým, a trošku v tejto chvíli môžem snáď dneska jedinýkrát, sa tak porovnať s konkurenciou. A to je to, že my tým, že vieme manažovať nielen teda ten hypervízor ako taký a ten operačný systém ako taký, ale proste po tých rokoch tých skúseností, keď už to tam je v tom kóde, tak vlastne vieme sa pozrieť aj do tej aplikácie ako takej. Čiže toto je niečo, čo teda môžeme s istotou povedať, že tá výhoda oproti tomu dátovému centru, ktoré by bežalo čiste na VMware-ovej technológii, je práve o tom, že on vám samozrejme veľmi dobre vie odmonitorovať, odhlásiť to, ako vyzerajú tie hosty, na ktorých bežia virtuálne stroje. Nakoľko sú vyťažené, či niečo padá, či niečo nepadá. Samozrejme, že to vedia, vedia to veľmi dobre. Všetok rešpekt. Ale pokiaľ chceme naozaj sa pozrieť na tie veci komplexne, tak to, že mi nejaká služba vypadáva, ASX vie povedať, no, tak u mňa na hostoch je všetko v poriadku. A nevie teda už povedať, že čo sa deje ďalej. Možno, že už, ja neviem, niečo kúpili a pridali to tam, priznám sa, že neviem. Ale to je práve to, kde práve tá skúsenosť toho operations manažera prichádza do hry. A to je presne to, že OK, mám incident, služba nefunguje, alebo funguje zle. VMM-ko povie, ja som OK, všetko beží tak, jak má, hosty sú vyťažené, je úplne v poriadku, nič sa nedie. Čiže ja sa musím pozrieť do hĺbky tej aplikácie alebo operačného systému a nájsť ten dôvod, že prečo to vlastne nefunguje a tým pádom vyrieši ten problém. Čiže tam už mi naozaj tá virtualizačná vrstva nepomôže, lebo pre ňu je všetko OK. No a to je vlastne to, čo chcem vám tak ako ukázať, to, čo Boris spomínal, že my tu máme v princípe nejakú aplikáciu nadefinovanú. Toto je webová aplikácia tej fiktívnej firmy, ktorá akože v ktorej to celé toto beží. Je to nejaký webový frontend, niečo to má robiť. A evidentne predávajú počítače, veľa druhov. Windows 8 device, nie? Tak, no a keď sa pozrieme, ja teraz v podstate refreshujem to F5-kou, akože služba je v celku rýchlo dostupná, webový server funguje a tak ďalej. Čiže ide to. No, my tu máme spravený taký parádny backdoor, ktorý vlastne mi umožní tú aplikáciu rozhasiť, alebo teda urobiť s ňou niečo. Vidíte, že viem tu simulovať rôzne chyby, 404-ky a niečo tam proste pokaziť, vyťažiť harddisk a tak ďalej. Ja urobím to, že ja vlastne budem simulovať nejakú veľkú záťaž, alebo teda budem simulovať problém, ktorý vzniká na strane tej aplikácie. V podstate to, čo ja teraz urobím, dám tu delay 5x SQL. To, čo ja teraz robím, tak ja do kódu tej aplikácie, ktorý beží na pozadí, normálne dotnetový kód, ja do toho vlastne injektujem SQL dotaz, ktorý je úplne zbytočný. Iba proste žerie tie zdroje. Proste ja som týmto ako keby odkomentoval v tom SQL-ku, alebo teda v tom kóde nejaký dotaz, ktorý fakt nemá tam čo robiť, iba mi spomaluje tú aplikáciu ako takú, lebo v každom behu ona musí spraviť nejaký mega select a potom sa nám čaká a tak ďalej. A potom tá odozva tej aplikácie vyzerá asi takto. Viete, F5-ka a proste čakáme. Čiže toto je v princípe niečo, s čím príde koncový užívateľ, alebo s čím príde operations manager. Čiže ja to, keď to tu párkrát refreshnem, tak vlastne, aby sa mi tam nejaký incident vytvoril, pretože ja mám spravený, ja mám operations manageri nakonfigurovaný incident, ktorý hovorí, alebo teda alert, ktorý hovorí o tom, že pokiaľ je response tej aplikácie väčší ako nejaký threshold, ktorý teraz neviem, tak vtedy vygenerujú vlastne nejaký alert. Čiže ja ho ako keby teraz generujem tým, že požiadavky idú, ale tá odpoveď je strašne pomalá. A
OK, myslím, že stačilo. Vidíte, že viem tu definovať aj nejaký distribuovaný útok, čiže v celku sa s tým vyhrali tí, čo to demo urobili. Tak, a vrátim ju späť a tá aplikácia by vlastne mala fungovať tak, jak má. Zase vidíte, že všetko je back in normal. Tak, no. A teraz vlastne, ako to, ako sa ja na tú aplikáciu pozriem. Čiže, pôjdem do Operations Managera a myslím, že je to Application Monitoring Active Alerts. Tarara. Ja už viem, ktoré sú to incidenty, takže preto tak sebavedomo pohybujem, lebo už som to robil niekoľkokrát. Vidíte, že mám tu teda Incident Server, Performance Exception, neviem čo, toto je nejaký starší, ale je to teda ten istý. Čiže vygenerovala mi tá aplikácia a ten server nejakú exception, ktorá hovorí o tom, že možno, že tu aj niečo nájdem, tuto nie. Tarara. Aplikácia prekročila nakonfigurovaný threshold 500 milisekúnd na aplikácii takej a takej. Pre dostatočné detaily kliknite na tento link. No, ja sa tam teda teraz prihlásim do toho Operations Managera ďalšieho. A čo budem vidieť? Tak. Čo budem vidieť, je vlastne detail toho incidentu. A ten detail toho incidentu budem vidieť, snad som sa trafil, presne tak. Vlastne vidím až do hĺbky toho kódu. Čiže ako tá pridaná hodnota tej firmy, ktorá vlastne sa zakomponovala do toho Operations Managera, že oni robia práve ten Deep Application Monitoring. Čiže on má v Javovom kóde a v dotnetovom kóde, neviem, myslím, že iné ani nie zatiaľ, Java.NET v tejto chvíli. On vlastne tým, že monitoruje výkonnosť toho interpreta, toho kódu, on mi vie povedať, že pozri sa, vznikol ti tu problém a ten problém vznikol priamo v tuto, vidíte, je tu select count from nejaká systémová tabulka, úplne zbytočný select. To znamená, povedal mi, toto je ten kus kódu, ktorý ti generuje túto chybu. To znamená, že bol schopný sa dopracovať nielen k tomu, že odozva je pomalá, ale dopracoval sa k tomu, že vidí priamo do toho kódu toho SQL-ka. Čiže ďalších milión položiek, ktoré tu môžem, podobné eventy, naráta mi tu nejaké performance counter, teraz som to asi... Nebo dobre, tuto vidíte, že hej, niečo sa tu začalo diať. Čiže mám ten alert, v podstate, ja hovorím, ide mi do hĺbky toho kódu, čiže ja nielen, že viem, že sa niečo stalo, ale ja som vlastne schopný zistiť naozaj ten root cause toho celého. Až na úrovni fakt kódu. No, a keď to už úplne celé preženiem, keď bolo stať úplne dokonalý, tak ako je toto dátové centrum, tak v princípe ja ako admin, niekto mi vygeneroval incident, nefunguje to, pozrel som sa, zistil som, že není to chyba ani konfigurácie, ani server, ani čo je to chyba kódera, alebo teda toho developera. Tým, že ja viem toto celé vlastne prepojiť s Team Foundation serverom, ktorý vlastne slúži ako ten management celého vývoja kódu, ja viem vlastne spraviť to, pokiaľ to mám celé prepojené, to už len fakt na ukážku, mám tu incident takýto a mám tu set resolution state. To znamená, že ako ja reagujem na ten incident, čo si o ňom myslím, mám tu super položku, ktorá vlastne hovorí, že assign to engineering. Keď to spravím, tak vlastne spravil som to, že som poslal tomu vývojovému týmu priamo cez ich TFS, teda ten Team Foundation server, informáciu o tom, že máte tu bug, ktorý máte opraviť. Oni tam teda nejakým spôsobom si teda trackujú proste otvorené incidenty alebo bugy, alebo jak sa to volá v tom developmente. Ale teda ja im to pošlem, že páni, tuto máte požiadavku na opravu. Čiže to je len na takú rýchlu ukážku toho, že čo, tam sa až budem dostať. A ešte jedna vec, ktorá sa možno, že zdá ako keby málo využiteľná v našich zemepisných šírkach, ale myslím, že nájdeme spôsob, alebo teda určite existuje spôsob, len teraz ja si nie som istý, že kde to je. Nič, ja sa k tomu dostanem, lebo som si istý, že Boris vám chce niečo povedať, takže ja sa tam zatiaľ preklikám, lebo je tam toho dosť veľa. Hej, dobre, tak a vlastne však ja som sa tam dostal, takže no, trochu som hlúpy, nevadí. Jedna z vecí, s ktorou prišiel Operations Manager nový, je tzv. Global Service Monitor, ktorý hovorí o tom, že vlastne je schopný testovať dostupnosť vašich aplikácií, ktoré sú
už s tým provižnovaním a prova, ktoré sú vypublikované smerom von. Čiže máte webové aplikácie a chcete sledovať, či reagujú tak, ako majú. Čiže ono vlastne schopné robiť syntetické transakcie na tej aplikácii a sledovať ten vývoj. Syntetickou transakciou myslíme teda to, že nielen, že budem pingať ten server, ale že vlastne som schopný, tá aplikácia tak musí byť aj napísaná istým spôsobom, zase čo si budeme hovoriť, som schopný vykonať transakciu v zmysle objednám si tovar, prejdem nejakými krokmi a tak ďalej v podstate, ale neukončím tú transakciu, proste len tým budem pokračovať a viem povedať, že aha, že v tomto procese, ktorá tá aplikácia poskytuje, to nefunguje tak, jak by malo. To je ten najdôležitejší scenár. Ja viem samozrejme pingať, ja viem skúšať rôzne veci. A Global Service Monitor, tuto je nakonfigurovaný na tú aplikáciu a vlastne, keď sa pozriem do jej properties, tak ako to funguje? Tým, keď som spomínal, že máme Windows Azure ako sieť dátových center, v ktorých poskytujeme služby zákazníkom, okrem toho máme vlastne tzv. Content Delivery Network, to znamená, že keď máte, neviem, YouTube, tak on nebeží v jednom dátovom centre, ale on ten content distribuje po svete, aby keď si niekto chce pozrieť v, neviem, kde, v Antarktide Gangnam Style, tak sa nebude pozerať niekam do Mountain View, do Google, ale do najbližšieho dátového centra, kde je to vlastne nakešované. Toto isté má aj Azure, že vlastne distribuje content a zo všetkých týchto bodov vy vlastne viete monitorovať tú aplikáciu. To znamená, že asi pre slovenského zákazníka nemá, alebo slovenského vývojára nemá dôvod, aby monitoroval dostupnosť aplikácie z Buenos Aires, ale tak sú tu nejaký Paríž, Viedeň alebo niečo také. Odkiaľ viete sledovať tú aplikáciu, či funguje. To už dáva zmysel napríklad pre internet bankingy a takéto všelijaké veci. Čiže, čo mu ja nastavím? Webtoo monitor. To je nejaká IP adresa, na ktorú sa on bude pozerať. Odkiaľ monitorovať, vidíte, že ja tu mám nastavených viacero tých lokácií, ale viem si v princípe, viem si vybrať, keď dám search, tak by malo ukázať vlastne všetky lokácie vlastne toho Windows Azure, odkiaľ on vie sledovať tú aplikáciu. Čiže pre slovenský trh možno, že neviem, Amsterdam, je tu nejaký Zurich, možno, že Viedeň, Štokholm a tak ďalej, vlastne odtiaľ on monitoruje tú aplikáciu. No a čo na nej monitoruje, to už je teda od takýchto pekelných syntetických transakcií až po nejaké elementárne testy. Dobre, ja to skúsim v podstate zhrnúť na záver. Ten Operations Manager je naozaj nádherný v tom, v podstate Operations Manager má agenta. Ten agent pozná dneska rôzne prostredia, tak v Microsofte je prostredie ako Linux, Unix prostredie, takže v podstate, keď hovoríme o tom, že čo bude sledovať, tak to je otázka tzv. Management packu. To, že tam nasadím agenta, ten agent nerobí nič, lebo nevie čo. Hej. Management packom mu potom hovorím, čo má vlastne sledovať. Skrátka, sledujú také a také logy, v tých logoch sa zameráš na také a také event IDs, prípadne monitorujú tie a tie procesy, také a také performance counter, skrátka to, čo chcete. Tieto management packy sú predpripravené k všetkým Microsoftovým produktom. Ak nie sú, tak preto, lebo ešte nestihli vzniknúť. Lebo proste Exchange Server 2013, Cumulative Update 1, proste vývojový tým uvoľnil Exchange Server, nestihol dokódovať v čase RTM toho Cumulative Update jednotky aj príslušný management pack, ale proste bude. Lebo to garantujú všetky týmy, SQL-kom, Exchange-om, Link-om a tak ďalej. Čiže v podstate tieto produkty máte možnosť sledovať, sú tam prednastavené countre, performance, sú tam prednastavené tie event IDs, ktoré by vás mohli zaujímať, takže vlastne vy si viete prípadne vyklikať to, čo vás zaujíma, čo chcete vedieť a na čo chcete byť notifikovaní, alebo naopak, čo vás nezaujíma a tým pádom je vám jedno, v akom stave sa to nachádza. Bo zase na druhú stranu, keď si poviem, že chcem sledovať všetko, tak ma to ubije informácia, ja v konečnom dôsledku neviem nič. On som tak zavalený tými informáciami, že čo, hej? A k iným produktom. Tretostranovým produktom je to otázka, samozrejme, buď to dodá developer, dodávateľ danej aplikácie, alebo existuje čosi, čo sa volá System Center Marketplace. System Center Marketplace je naša stránka, kde vlastne sústredíme ako keby ponuku jednak tých našich produktov, respektíve našich management packov, kde sústredíme ponuku tých tretostranových riešení, respektíve, povedal by som možno druhostranových riešení a tretostranových riešení, lebo sú firmy, ktoré v podstate nevyvíjajú konkrétne produkty, ale vyvíjajú management packy k produktom, kde to ten pôvodný autor neriešil. Čiže vymyslím si teraz, že nechcem nejakým spôsobom nikoho uraziť alebo tak, ale povedzme Oracle, vyvinie databázu a neurobí management pack. Tak sú firmy, ktoré sa proste do toho pustia, lebo v tom vidia biznis. Oracle je proste databáza, ktorá sa globálne nasadzuje. Určite by to tí admini chceli vedieť, monitorovať. Keďže to Oracle neriešil, vidíme tam tú našu trhovú príležitosť. Prásk.
monitorujeme Oracle, podíváme se, jaké má country, podíváme se, co to loguje, z toho, co jsme schopni vyredukovat, prostě poskytneme jako management pak. A buď to dáme zadarmo, nebo to predáváme, prostě o tom je ten systém Center Marketplace. Krásná věc je, že já jsem schopný monitorovat nejen takéto softwarové produkty, ale skutečně i ten hardware. Mali jsme zrovna takovou diskusi s jednou organizáciou štátných rozmerov, která vysloveně uvažuje o sledovaní rekových skrýň a diskov a podobně, šasy serverov. Pokiaľ je to schopné o sebe vypublikovat nějakým způsobem informáciu, horím, nejdem, nefungujem, blikám, tak to prostě vieme odchytávať a tým pádom to logovať ako incident. Aj pre ten hardware. Nerobíme vlastné čidla, že by sme to merali, ale ak je to schopné ten systém vygenerovať, tak to sme schopní zrejme odchytávať. Stačí na to management pak, aby som vedel, čo mám vlastne sledovať, akým spôsobom to prezentovať do tej konzoly. Aby som bol schopný na to prípadne naviazať sa z toho orchestrátora aktivity. Minimálne to, že to zaloguje nejaký error do toho service portálu, kde mám nejakú tú User Support Groupu pre príslušný hardware, pre príslušné server, operačné systémy a tým pádem prípadne aj podľa tých incidentov assignovať na príslušné skupiny. Ak event orchestrátorovi toho typu, automaticky to priradíš na takú a takú skupinu, ale to potom vidia v tom service manažerovi a vy zase máte možnosť vidieť, do akej miery na to reagujú, nereagujú. Čiže taký ten klasický helpdeskový, respektíve servisný portál. Tie management paky máte krásnu príležitosť vlastne písať si, pokiaľ sa púšťate do vývoja, či vy, alebo máte dodávateľa, tak prečo nie, prečo si nepovedať? Chcem k tomu management pak. Bude to dodnetová aplikácia, bude to povedzme niečo, čo mi vyvíjaš do môjho SharePointu, skutočne schopné mi vytiahnuť tú informáciu, toto je ten moment, kde nastal to, čo ty si mi kázal merať. Lebo vidím proste, všetko je to do 5 milisekúnd, tu na to nebude mi tých 5 milisekúnd. Ty si povedal, ak viac ako 5 milisekúnd, zaloguj. Bož, nech sa páči, máš to v logu. Reaguj na to, ako chceš. Rob si s tým, čo chceš. Prípadne ten management pack má do určitej miery možnosť, schopnosť reaktívnosti, to, čo spomínal napríklad Miloš, ano? A sledujem nejakú tú aplikáciu, či existuje, či beží, zistí operations manager na tej mašine, že proste nebeží. Aplikácia. Tak skúsime čo? Skúsime reštartnúť tú IS-kovú aplikáciu. Nepomohlo. To proste vie urobiť aj operations manager sám, že by resetol, to je nejaký príkaz proste. Urobím nejaký, čo ja viem, PowerShellový get, proces a urob na ňom reštart. To je ako, na to nepotrebujem runtime environment a na to nepotrebujem orchestrátora nevyhnutne a nejaký runbook, ale toto zvládne aj ten operations manager agent ako taký. Lenže operations manager agent skúsi reštartnúť službu a zistím, že zalogujem znova ten samý event. Proste stále nejde. Skúsim povedzme reštartnúť IS-ko ako také, eventuálne v treťom kroku skúsim resetnúť mašinu celú, operačný systém ako je. Ale keď ani po reštarte, čo ja s tým teraz? Už a tu sa môže prejaviť celá toho orchestrátora, vykonal operations manager tieto tri kroky, ktoré by som s tým zrejme v prvej chvíli ktoré by som robil ja ako admin. Čo v danej chvíli, pokiaľ nerozumie, som vývojár, nejdem rozoberať logy tej aplikácie, v rámci nejakého rýchleho recovery skúsim reštartnúť tú aplikáciu. Nabehne a logy môžem skúmať potom, že? Nepomohlo. Reštartnem IS-ko, nepomohlo reštartnem systém, nepomohlo. Takže evidentne nie. Čo ale môžem urobiť, a tam je práve potom, ako mi rozhľadal to lepidlo, alebo teda tá previazanosť tých aplikácií, zoberiem vlastne príslušné IS-ko, predpokladám, že to bude možno nejaký webový frontend, nejaký NLB clustering, možno 10 nodový, príslušnú virtuálku formou live migration presuniem do iného cloudu, pošlem e-mail developerovi, že tak ako podívaj sa, ale toto nechodí, ne? Takže tam máš prichystanú virtuálku, konektni sa na ňu. A zároveň VMM-ku hovorím, z template mi postav ďalší nod zpátky. Potrebujem, aby to bol 10 nodový. Jeden sme zrušili, pokazili, presunul som ho do iného cloudu, tam sa na to developer pozrie, ale ja potrebujem, aby tam bol zpátky ten nód. Nech to má tie kapacity, priepustnosť. To už je úloha pre toho orchestrátora, aby tie procesy zmanažoval. Lebo v konečnom dôsledku to samé by som spravil asi aj ja. Ako administrátor, ktorý za tým sedí manuálne. Nechodí? Nechodí. No čo s tým? Môžete troubleshootovať, ale faktom nie, že váš NLB cluster je len 9 nódový a kvôli výkonu a performance požiadavka na 10 nódov. Asi by som najskôr doplnil 10, 9 ten nefunkčne odebral a potom môžete špekulovať. Takže v reáli v podstate je to o tom, že vás to nemusí ani zaujímať ako admina, developeri sa s tým vyhrajú, ak chcú. Cluster je 10 nódový, ak sa požadovalo a je. Bavili sme sa o tých servisných templateoch a používam taký príklad Exchange-u.
Neberte si zase previazanie toho orchestrátora, že naozaj ja viem na tých servisných templatech vlastne postaviť viac tierovú aplikáciu v podobe povedzme Exchange. First tier je domenový radič, je ma to posadiť do nejakej vyslovene testovacej skupiny. Som konzultant, ktorý chce konzultovať so zákazníkom migráciu z Exchange 2003 na Exchange 2010. Teraz viem, že zajtra mám stretnutie, budú chcieť asi vidieť nejaké ukážky, nejaké konzultácie, tak si beriem poľné dovolenky, lebo však kým zinštalujem prvú virtuálku, urobím doménu, vyrobím testovací užívateľ, potom kým zinštalujem Exchange 2003, potom k tomu novú doménu, ďalšie prostredie, ďalší Exchange, no čo ja viem, chce sa mi toto riešiť, ale čo iné mi ostáva. Keď si z toho urobím šablónu, proste klik jedna šablóna, klik druhá šablóna, je, že to jedna, že to postaví do ECčko, urobí testovaciu doménu, prásne to na tú virtuálnu sieť, na druhú virtuálnu sieť, orchestrátor z DPM-ka do toho restore dáta, čiže mi tam nahrá nejaké sample dáta. No a čo? Druhé ráno proste prídem k zákazníkovi s tým, že tam mám dve RDP okienka, pripojíme sa a poďme si klikať konzolky, čo sa kde deje. Proste deň mám hotové. No to sú proste tie možnosti, kedy vlastne skutočne dokážem tým orchestrátorom volať kopec iných vecí. Ukazoval Miloš Azure, ukazoval tam vlastne, že je tam HPčko a vlastne takéto veci viem riešiť povedzme aj na Office 365. Baba na personál si myslí, že do systému nahadzuje užívateľa, v podstate vyplňa na servis manažérový portál proste formulár. Meno, užívateľ, priezvisko, typ užívateľa. Na pozadí ten Operations Manager schramstí proste jednak vytvorenie užívateľa v Office 365, zároveň Config Manager mu deployne proste na tú jeho mašinu alebo zaradí na jeho mašinu, že má mať proste aj inštalačku Office 2013. Keďže je členom nejakej skupiny, má mať prístupy do nejakých prostredí, tak mu to automaticky podopĺňa ten deployment toho, čo vlastne má mať ako aplikačne. Užívateľ fasuje notebook, fasuje nejaké perá, stoličky, stôl, stoličku, čokoľvek proste automaticky to ide do tých databáz ako jeho inventár, či mu automaticky generujem v SQL-ku jeho osobnú kartu, alebo ako to nazvať. Tých scénárov si tam môžete navymýšľať, koľko chcete. Je to práve o tom, aby ten orchestrátor vám umožnil takéto tieto procesné kroky automatizovať. To, čo by ste ináč manuálne medzi rôznymi aplikáciami, ako budem nejaký personalizovaný systém, potom máte nejaké mzdy a tak ďalej. Pokiaľ viem s tým systémom komunikovať cez nejaký interface, buď mám k tomu integration pack do orchestrátora, alebo pri najhoršom, no bude to ohubu, ale spravím to cez PowerShell. Výmenu dát, proste načítanie, prípadne nejaký send, receive. Aspoň do určitej miery proste, aby som takéto veci organizoval a riešil. Jo, takže Až vlastne sem do tohto virtuálneho prostredia. Skrátka, to je taký ten message toho systém centra, aby ste tieto veci a to, čo vlastne vidíte tu v nejakom webovom frontende, urobili sami u seba. Vytváranie virtuálnych mašín, vytváranie si diskov, správu, automatizáciu na pozadí v podstate nie je nič iné ako nejaký service manager, kde si vyklikám tie šablóny, ktoré tam niekto nadefinoval, to, čo ste mali možnosť vidieť tam na tom portály na tom internom, že nejaká virtuálka daje meno a podobne, tie samé položky vlastne sa zobrazujú tu. A vo finále vydáte apply a ono v podstate sa spustí orchestrátorový runbook. Veľmi zahrkoce a až to dospeje k tomu, že príde nejaký e-mail alebo niekde to vytvorí položku, tu máš RDP file, pripoj sa na tú mašinku. V tom spočíva. Jedna vec je virtualizácia, ale virtualizácia sama o sebe je málo. A nie, až tak málo, samozrejme, ušetrím náklady za hardware, elektrická energia, ktorú to žralo, ušetrím možno na klimatizácii, už to toľko nekúri, možno sa ľahšie spravuje menšie dátové prostredie, lebo proste tá flexibilita tam je, ale furt tam mám tie systémy tak, ako boli, len som si ušetril problémy s hardwareom a takéto nároky na financie. Furt sú tam tie virtuálky a furt to robí manuálne. Nemám tú elasticitu a flexibilitu a tú automatizáciu, pričom ten operations manager vlastne dokáže dneska robiť veci, že skutočne tá konzola Operations Managera dneska má dve podoby. Jednu ste videli. Tá druhá konzola je plne webová. To znamená, všetko čo vidím v tej Operations Manager konzoli, idem publikovať do SharePointu, napríklad. Tým pádom aj tí užívateľia sa vedia dívať potom, povedzme, či na ten self-service portál, mimochodom na pozadí SharePoint, alebo na ten app controller, alebo kamkoľvek, proste, kde vy viete, podľa prihláseného užívateľa, klikne moje aplikácie, bude tam vidieť parametre, ktoré ho zaujímajú. Či dodržujeme SLAčku, či virtuálka beží, kde sú plánované odstávky. Keď sa prihlásim, ja vidím tú samú aplikáciu, ale vidím to CPU zaťaženie, vidím tie disky, vidím tú sieť. To je to, čo chcem vidieť ja ako admin, nie ako majiteľ aplikácie, ten tomu nerozumie. 14% zaťaženie CPU, no čo ja viem.
Ale asi to ide, to je asi v poriadku, neviem. Ne? Proste dávate tam tie iné informácie, aby sme si navzájem rozumeli, ale zase na pozadí je ten jeden engine toho operations manažera. No môže to takto riešiť. V podstate to, čo vidíte na pozadí, túto, tak to je kvázi nejaký dashboard, ktorý tam je v princípe takto nejaký. Toto všetko sú nejaké tie web party, takže vy si viete vyberať typy grafov, koláčové, stĺpcové, budíky, mapy, proste odkiaľ vidím, nevidím, kto je v ktorej časti dátového centra, je zelené, červené, proste guličky, hej, proste do akej miery je dostupná a tak ďalej a tak ďalej. To je na vás, ako to zobrazíte. Máte možnosť, na pozadí je SQL, takže ak ten report nemám priamo tu, tak si ho SQL report builderom spravím a vypublikujem ho na ten SharePoint. Máte možnosť to takto vidieť, jasné, ako poskladáte to. Hej? Ak tam nie je hotová webparta, ktorá to takto urobí, tak máte možnosť ju poskladať. V tom je sila toho SharePointu aj toho systém centra, že vlastne vy to máte poskladané z, akoby, z takých unitárnych častí. Ten operations manager je v tomto smere najsilnejší. Config manager nemá možnosť takéhoto buildovania. Operations manager áno. To, čo ťahá tie dáta ako reporty, ako statusy, to, čo vám reportuje ten operations manager ako aktuálny stav, tak je to v takých tých unitárnych častiach, malých balíčkoch tých webpartov. Viete si vyrábať vlastné webparty. Už ideme do hodne advanced oblasti, ale faktom je, že sa to dá. Dobre, no tak. Čiže, hej, v princípe zjednodušená odpoveď, ono to má na pozadí normálne, ako to bolo, SQL-kový data warehouse v princípe a vy naň viete pristupovať, ako chcete. Tu keď sa len pozriete do toho reporting, do tej záložky reporting, máte tu nejaké predefinované reporty a tak ďalej, ono to v princípe sa len pozrie do toho data warehouse a máme reportingovými servismi SQL-kovým si vyklikáte taký report, aký. Čiže BI nad týmito datami si v princípe viete robiť, hej, tie pozrieť si objekty, vádečku, no hej, všetko sa takto dá spraviť. Takže, tak, no, asi by som to, keďže už je asi 6, teda 9 ráno, čiže to je asi to v Redmonde beží, tak asi by sme to nejak tak zatiaľ uzavreli, ak sa teda nenahneváte. A takto, my sme to, tak ako som hovoril aj na začiatku, my to sme to vlastne prebehli ako keby celé, všetky tie základné komponenty toho, čo robí systém center v spolupráci s Windows serverom vlastne v dátovom centre. Čiže bolo to takým letom svetom a nešli sme nejak zásadne do hĺbok tých jednotlivých vecí. Asi sami uznáte, že o každom z tých projektov by sme tu mohli sa baviť ďalšie dni, takže ja verím, že práve to vás nesklamalo, že sme sa nerýpali v nejakej konkrétnej veci úplne hlboko, ale že sme si práve prešli celý ten koncept toho, čo sa vlastne my snažíme v tých posledných rokoch a keďže ten trend je proste taký, a to není len na nás, to je o kom inom dodávateľovi, proste týmto smerom to ide. Automatizované dátové centrum, v ňom poskytujem služby a takto to má vlastne celé fungovať. Čiže toto je ten koncept, toto sú tie produkty, ktoré to majú naplňať a hovorím, každý z nich má orchestrátor, sa môžeme baviť 2 dní, operations manažerovi aj týždeň, takže máte dotazníky, pokiaľ máte záujem, tak na budúce môžem spraviť niečo špecifickejšie na túto tému. Hovorím, dneska sme pokryli tie najzákladnejšie infraštruktúrne produkty, ktoré vlastne na trhu v súčasnosti máme. A takto fungujú, keď idú dokopy. Ešte sme tam mohli pridať Configurations Manager, ktorý tlačí nejaké peče, ale tak to asi nemá v tejto chvíli až taký význam. Data Protection Manager na zálohovanie tých jednotlivých vecí. Neviem, tých vecí by tam bolo ešte x, ale teda hovorím skratke, 4-hodinovej skratke, alebo 3, alebo koľko nám to trvalo, 4 hodiny. To vyzerá asi takto, keď je to celé v akcii. Hovorím, pokiaľ máte konkrétnu požiadavku, radi prídeme a môžeme sa radiť niečomu hlbšie a konkrétne. Ja chcem povedať jednu vec ešte, chcem upozorniť. A to je to, že keď som ráno spomínal, keď som začínal, že mám nejakú prezentáciu práve z Techedu, ktorý sa skončil včera. Ja som si to ráno všetko tuto natiahal, to je management summit, ale teda mám tu nejakých 300 prezentácií, proste, ktoré prebehli na Techede.
Ja vám chcem odporučiť, že pokiaľ chcete vedieť naozaj, že čo sa deje a čo vlastne ani my ešte všetko nevieme, čo sa vlastne ohlásilo, sú tam dobré prezentácie, to čo som spomínal, je tam best practices for orchestrator, čiže ako také naozaj od stovkového levelu až po 300-kové levely tých prezentácií na rôzne témy a odporúčam vám pozrieť sa na to, naozaj je to teplé ešte z pece, keďže včera, alebo prečo sa to len skončilo. Všetky sú na stránke, není to vidieť však áno, takže urobím to takto. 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 A takto. Tarará. No. Uja, tak to som asi už aj moc urobil. No, to budem musieť asi. Každopádne channel9.msdn.com. Takto. Čiže kanál9.msdn.com. Channel 9 je ináč veľmi dobrý zdroj informácií, sú tam uverejňované videá, rôzne rozhovory, technické rôzne kurzy a tak ďalej. Čiže keď máte čas a chuť, tak tam to všetko nájdete, ale, a to je práve to, prečo o tom hovorím, sú tam záznamy zo všetkých vlastne eventov Microsoftu, ktoré sa teraz dejú, alebo teda, ktoré sa celkovo dejú. Takže keď idete na túto stránku, tak vlastne hore nájdete položku Events a Build je vývojárska konferencia, TechEd je práve taká technická konferencia pre zákazníkov, pre verejnosť, MMS je Microsoft Management Summit, ktorý je zameraný práve na tie management technológie, čiže hlavne na System Center. To prebehlo niekedy vo februári alebo v marci, ak sa nemýlim. TechEd, ten sa koná trikrát do roka, teraz bude v Madride, čiže bude zase nový. Teraz, hovorím, skončil TechEd niekde v New Orleans, ale čo tým chcem povedať je to, že keď idete na Events a TechEd, vyberiete si TechEd North America 2013, skončil sa 6. júna, čiže fakt predvčerom. A nájdete tu všetky prezentácie, ktoré vlastne prebehli. Čiže môžete si pozrieť záznam tej prezentácie, môžete si stiahnuť slajdy z tej prezentácie, čiže je to naozaj vynikajúci zdroj. Tu si môžete, pokiaľ sa pozriem, OK, zaujíma ma technológia, ja neviem čo, poviem, že na čo sme... Je tam niekde hyper. No len tak čisté na ilustráciu, už keď teda takto končíme, Channel 9, blablabla, DirectX, Hybrid Cloud Management, Hoster Scenarios, Hyper-V, dobre, OK, zaujímavá hypervičkové prezentácie zo všetkých dní, všetky levely, teda stovky sú také tie najjednoduchšie, 400 sú tie úplne najtechnickejšie, to z čísla tej prezentácie vlastne zistíte. No a vidíte, a je to tu Pattern Practices for Hybrid Cloud, Overview 2012, Hyper-V, tam asi mám ESP1. No. Čiže plné videá, slajdy a tak ďalej, čiže OK, už keď teda sme pri tejto téme, tak OK, chcem si pozrieť slajdy, prezentácie, porovnanie Hyper-V a VMware-u. Toto všetko, to je to úžasný zdroj, ja som to dnes krávno všetko narastil, je tam 300 prezentácií, to si asi nikdy nepozriem, ale teda všetko je to tu a je to absolútne rovno z pece, keď to tak poviem. Čiže odporúčam ísť tam sa pozrieť, sledovať to a vlastne dostanete sa k informáciám, ktoré v princípe boli uverejnené minulý týždeň. Takže vidíte, toto sa prezentovalo, prezentujú ľudia priamo z Redmondu, vývojové týmy a tak ďalej, takže toto bude určite veľmi zaujímavé, nejaké porovnanie storageov a tak ďalej, neviem čo všetkého, čiže... V tejto chvíli možno iba doplním drobne, je tam aj ten build, to by bude tá konferencia. 26. júna sa bude konať build, kde by mali byť uvoľnené tieto aktuálne 8 jednotky a 2012 dvojky, tak ľudia potom sa podívajte. Tak. Následne na tie záznamy, ako to prebiehalo, čo to sprevádzalo, aké komenty k tomu boli. Bude tam záznam z toho buildu, 28. možno už, alebo 9. neviem. Hej? A možno, že aj online. Hej, no tento TechEd išiel online napríklad. Ako, takéto veľké veci sú aj online. Chce o 3. ráno vstávať kvôli 8 jednotke. Si zvážte, to si zvážte. Dobre, z našej strany teda to ďakujeme. Všetko. My ďakujeme teda a hoci kedy na budúce.